Hovorím, tu ťa asi netreba predstavovať a hovoriť o tom, čo všetko si robil, ale možno, že nie úplne všetci vedia, ako si začínal, kde si študoval, že ty si vlastne vyštudoval matfiz, niečo, že sa volá teória systémov, tak to potom mi povedz veľmi skrátka, že čo to asi bolo, čo sa mám po tým predstaviť, čo to tí páni súdruzi čo vás učili. A potom ma zaujíma, že dnes neviem úplne predstaviť, že niekto, kto vyštuduje matfiz, pôjde do školstva. Človek, ktorý vyštuduje matfiz, to je človek, ktorý má nejaké akademické predispozície, nejaké schopnosti a väčšinou sa teda, predpokladám, uchytí niekde, hociak môj bol, aký si vybere, nejakom sofistikovanejším, ty si išiel do školstva, išiel si učiť. Takže čo ťa akoby tak motivovalo na to, aby si z matfizu išiel na školu? Tak ďakujem veľmi pekne ešte raz, dobrý večer aj odo mňa, som veľmi príjemne prekvapený, koľko sa vás tu zišlo. Ja nechcem, aby sme veľmi hovorili o mne, ale možno, že to, čo poviem preto, lebo to má istý pedagogický presah. Je to v istom zmysle zaujímavá ukážka toho, akú tá pedagogika môže mať silu. Ja som niekedy na konci základnej školy prepadol matematike, nie z matematiky, ale matematike. Začal som sa aj veľmi intenzívne venovať, takže som išiel študovať potom na gymnázium, na Gamču, na Gröslingovu, kde boli triedy so zameraním na matematiku. A keďže ešte stále mi to bolo málo tej matematiky, tak som popri tej Gamči ešte si našiel nejaký matematický krúžok v Bratislave. A chodil som ešte aj na ten, proste som to matematikou žil. A ten krúžok vlastne úplne zmenil môj život. Ten človek, ktorý ho viedol, Peter Cvik sa volá, tak navonok to vyzeralo spočiatku ako normálny matematický krúžok, sme tam proste riešili všelijaké záhady matematické a tak. Ale neskôr sa ukázalo, že vlastne za ním stojí akýsi tím ľudí, pedagógov, ktorí si na tom krúžku ako keby overujú takú veľmi zaujímavú pedagogickú metódu alebo pedagogickú teóriu. A poviem len dve mená z tých mnohých, ktorí tam boli v tom úzadí a ktorých myšlienky sa na tom krúžku realizovali. Jeden z nich bol Milan Hejný. Jeho možno poznáte, to je autor tej Hejného metódy vyučovania matematiky. On teraz žije v Čechách a je to veľmi slávna metóda, úspešná. A druhým bol jeho otec Vít Hejný. A teda ešte tam boli aj ďalší ľudia, ale títo traja, Peter Cvik, vedúci krúžku, a títo dvaja Hejný, tí ako keby tomu dávali tú dušu. No a ono sa to postupne vyvinulo, my sme okrem tej matematiky chodili na výlety, proste na rôzne letné tábory, založili sme turistický oddiel, že identickí ľudia boli zároveň matematický krúžok, turistický oddiel. No a pointa je tá, aby som to skrátil, že na všetkých týchto akciách, tých výletoch a táboroch a sústredeniach sme sa rozprávali už nie len o tej matematike, ale aj o veľmi veľa iných veciach, o pedagogike, psychológii, mytológii, čo len chcete, a bolo tam veľmi veľa tých spoločenských vied. A to vlastne vo mne urobilo taký ten prerod, že som zistil, že aj iné veci sú krásne, než len tá čistá matematika. Takže z gymnázia už som išiel na vysokú školu na matfiz s tým, že chcem síce vyštudovať vedeckú matematiku, ale že chcem ísť učiť potom. Preto som to tak volil, lebo ja som chcel ísť učiť späť na tú Gamču, kde som študoval, a tam boli veľmi dobrí študenti a pre nich bolo treba tú matiku vedieť veľmi dobre. A ja som sa bál, že na tej pedagogickej vetve by ma tú matematiku dostatočne dobre nenaučili, takže môj plán bol, že vyštudujem vedeckú matematiku a pôjdem učiť na Gamču. To sa aj stalo. Vedeckú matematiku som vyštudoval. Trochu som tam spôsobil rozruch, lebo ja som študoval na vedeckom smere, ale chcel som robiť diplomovku u docenta Hejného z didaktiky matematiky, čo teda mnohí moji profesori ťažko niesli, ale tak sa aj stalo, aj som tú diplomovku u neho obhájil. A keď som skončil, tak som chcel ísť učiť na tú Gamču, ale to vtedy nebolo také ľahké dostať, že ste si ukázali v Bratislave na gymnáziu miesto, že sem pôjdete učiť. Ale ja som mal to šťastie, že ja som tu vyštudoval na samej jednotky tú vysokú školu a vtedy bola taká, že cena ministra školstva a všetci tí študenti, čo vyštudovali Univerzitu Komenského na samej jednotky, to bolo asi 20 ľudí v ročníku, mali stretnutie s ministrom a minister im povedal, že môžete si vybrať, kde chcete ísť pracovať, ja ako minister školstva vám tamto miesto zabezpečím. A teda ja som sa veľmi potešil a povedal som pánovi ministrovi, že ja chcem ísť učiť na Gamču.
A on sa tak čudne pozrel a za dva dní mi telefonovali z ministerstva školstva, že pán Burian, že máme pre vás výbornú správu, dostali ste miesto asistenta na elektrofakulte na katedre matematiky. A ja taký, ale ja som hlásil, hovoril, že ja chcem ísť učiť na Ganču. Ale že naozaj, pán Burian, že vyštudovali ste matfís, proste. A teraz ma tí úradníci ministerstva školstva presviečali, že snáď sa nechcem dehonestovať tým, že teda s mojim študijným profilom chcem ísť, čo mi prišlo absurdné. Ale nakoniec som sa tam teda nejako na tú Ganču dostal a som tam teda učil. Takže takto sa to stalo. Rozprávam o tom preto, že vám tým chcem ukázať, že to boli dvaja, možno traja konkrétni ľudia, ktorých som stretol v správnej chvíli môjho života a že oni úplne proste celú moju budúcu trajektóriu životnú vlastne nasmerovali. Že keby som ich nebol stretol, tak by som teraz ozaj bol niekde možno nejaký matematik, vedec v Matematickom ústave Slovenskej akadémie vied, aby som tam skúmal nejaké pologrupy. A tým, že proste som ich stretol a že ma No a potom teda ešte snáď dopoviem toľko, že my sme potom, keď sme prešli na vysokú školu, tak z toho nášho matematického krúžku sa stal taký seminár didaktiky matematiky a my všetci, alebo skoro všetci tí absolventi toho krúžku sme začali viesť svoje vlastné matematické krúžky a začali sme robiť letné matematické tábory pre decka. Takže vlastne z toho, čo bol pôvodne matematický krúžok, sa stal seminár, kde sme sa raz za týždeň stretli a teraz tam bolo 8 ľudí, každý mal svoj vlastný matematický krúžok a tam sme riešili tie pedagogické problémy. Takže vlastne to tak spojito prešlo z tej matiky do tej pedagogiky. To je úžasný príbeh. Som rád, že teda som položil nejakú otázku aj na tvoj profesionálny život a ako sa to vlastne ti podarilo začať sa venovať vzdelávaniu. A možno, že ešte jednu vec z tvojej profesionálnej kariéry, ktorá ale je veľmi aktuálna, lebo teraz všetci riešime PISA testy a to, ako dopadlo Slovensko. A tiež možno, že veľa ľudí nevie, že ty si stál alebo bol si za Slovensko ten človek, ktorý pomáhal spolu vytvárať prvé PISA testy, ešte vyfordiť vo skúl, predtým, ako sa vôbec riešilo to, že je tu nejaké medzinárodné testovanie. Tak ma by zaujímalo, že či vtedy na ministerstve školstva tí ľudia boli, alebo chceli, aby sa Slovensko zapojilo do tohto testovania a či keby boli tomu naozaj takí otvorení. Bo viem si predstaviť, že my keby sme neboli súčasťou toho testovania, tak napríklad dneska súčasní politici, neviem, či by tak chceli, aby sa tu naši žiaci testovali a porovnávali a aby im vlastne keby vystavovali nejakú známku toho, ako riadia to školstvo. Takže či vtedy vôbec nebol nejaký odpor a vtedy bol nadšený a všetci chceli, že poďme sa zapojiť do všetkého, čo sa dá. Nie, vtedy to bolo, by som bol tak obojstranne veľmi atraktívne. Pre nás, my sme tu boli 40, neviem koľko rokov v totálnej izolácii a pre nás vlastne to zrazu sa ten svet otvoril a pre nás bolo veľmi, myslím ako pre krajinu, bolo veľmi atraktívne, že sa zrazu môžeme do tých projektov proste zapájať. To je asi aký rok? Tak 89 bola revolúcia, 90. roky. Hej, ja som v 92. roku prechádzal z ministerstva školstva, ja som potom z Bančova išiel na ministerstvo školstva na asi 2 roky, a odtiaľ som išiel na výskumný ústav pedagogický a ja som tam išiel zakladať skupinu merania výsledkov vzdelávania, ktorej náplňou bolo okrem iného zabezpečiť účasť Slovenska v týchto medzinárodných štúdiách. Tá prvá nebola PISA, to bol TIMSS vtedy, ale to je jedno, to tu teraz beží. Čiže ja som bol prvým slovenským národným koordinátorom projektu TIMSS, čo bolo prvé veľké testovanie našich žiakov medzinárodné. Ale ešte dopoviem, že ale ten záujem bol aj z ich strany, pretože oni tiež nemali absolútne žiadne informácie o tých našich školských systémoch, lebo tá hranica bola nepredišná. Takže aj oni veľmi mali záujem na tom, aby sa tieto postsocialistické krajiny do týchto prístupov zapojili. Oni sa totiž nás trochu ako keby báli. Viete, za všetkým je armáda, tak proste oni potrebovali vedieť, čo vedia naši maturanti a naši, ja neviem, vysokoškoláci a naši základáci, kvôli tomu, že to trošku niečo vypovedá aj o schopnostiach armády, povedzme velenia, alebo tak v armáde máte kopu profesí, ktoré vyžadujú veľa matematiky, keď máte zamieriť rakety, to je v podstate aplikovaná matematika. To veľa ľudí možno nevie, že vlastne aj gramotnosť sa rozširovala kvôli tomu, že potrebovali teda... A tým, že tá západná polovica Európy absolútne nemala informácie o nás, lebo my sme sa nikam nezapájali a tak, tak oni boli vlastne zvedaví aj z takýchto dôvodov napríklad,
čo viem pozitívne, lebo mi to nejakí ľudia potvrdili, že teda ako na tom vlastne sú tí naši mladí ľudia. No a teda, čiže ten záujem bol obojstranný a nebol žiadny, ako si žiadne takéto obavy vtedy nepanovali. A k tej PISA len chcem povedať, že to bolo okolo roku 2001. Tá prvá PISA bola, myslím, že 2000. A tie asi viete, že to sú nejaké veľké medzinárodné testovania, teraz je tam už 58 krajín, vtedy ich tam bolo trochu menej. A to sú obrovské medzinárodné týmy, ktoré rôzne aspekty tej štúdie pripravujú. A tam sú ľudia z rôznych krajín, nie zo všetkých krajín, ale z mnohých krajín sú tam proste nejaké tie interdisciplinárne týmy. A vtedy v tom roku 2001 sa nejako stalo, že vypadol tam v nejakom tom týme, v tom hlavnom týme niekto zo strednej východnej Európy a oni chceli, aby tam bolo stredná východ. Tak oni proste napísali do Prahy, do Varšavy, do Budapešti a do Bratislavy, že hľadáme niekoho, kto by zastupoval strednú východnú Európu v tomto týme, požiadavky, znalosť jazyka, bla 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 bla. A nejako sa proste stalo, že niekto ma poznal a mal pocit, že som dobrý kandidát, tak ma navrhli, bol som schválený, takže som bol 2 roky zástupcom vlastne celej strednej Európy, by sa dalo povedať, v tom týme, ktorý pripravuje tie testy PISA. Pokiaľ viem, ani predtým, ani potom tam nikto zo Slovenska nebol, takže je to taká unikátna skúsenosť a bolo to samozrejme veľmi profesne zaujímavé, lebo mňa celý život zaujímajú testy a proste to meranie výsledkov vzdelávania a kde inde sa ako keby o tom človek niečo môže naučiť ako v tých headquarters toho testovania PISA, takže... Super. Tak som rád, že máme túto časť za sebou, Mikra, a že sme sa dozvedeli veľa zaujímavého o tebe a ako si postupoval. Poďme teraz na to mezo a to je už taká trochu vážnejšia téma. A ja teda sám som vyučený ekonom. Predtým, ako som začal venovať školstvu, tak som sa nezajímal nejak o pedagogické vedy a podobne. A aj počas toho, ako som začal riešiť, povedzme, vzdelávanie z pohľadu verejnej politiky, tak tá samotná pedagogika ma nejak nezaujímala. Ale potom som sa nejak k tomu postupne dostal a nahľadol som pod pokličku pedagogických vied. A predtým, ako som tam nahľadol, tak som mal takú predstavu, že v tom vzdelávaní je v zásade keby jasné, čo chceme, ako má vyzerať vzdelávací proces, ako má vyzerať vyučovanie. Vieme, že to na tých školách tak nevyzerá, ale my keby potrebujeme dostať do tých škôl ten správny pedagogický prístup, ktorý bol popísaný v mnohých článkoch, komentároch, učil som sa Slovensku, keď som o tom čítal, tak mi to prišlo všetko, akoby, že to je jasné. Ale hovorím, keď to potom nadhľadol po tú pokličku, povedal som sa aj niekde do zahraničia na nejaké iné prístupy, tak som uvidel, že to vôbec nie je také akoby jednoznačné a že existujú veľké rozdiely medzi tým, ako ľudia sa pozerajú na to, čo je dobré vzdelávanie. A ja som bol to naozaj akože osobne šokovaný, lebo ja som niečo podobné vedel o ekonomoch, lebo to študujem, ale tá miera toho nesúhlasu je výrazne väčšia ako v ekonomii. My máme nejaký mainstream, my vieme, že zhodneme sa na určitých metodách, na určitých axiomoch, ale v tom školstve je to akoby úplne rôznorodé. Tak toto ma zaujíma, že či je tá pedagogika veda v tom, takomto základnom zmysle slova, či konverguje k nejakej pravde a že ako sa na to pozeráš a ako sa možno vyvíjal tvoj pohľad na to, že čo je to teda to kvalitné, dobré vzdelávanie. Ej, tak to si správne zbadal, že nie je jasno ani v tých základných otázkach a myslím si, že to je dokonca ešte stále horšie a horšie, že proste mám pocit, že aj v tých spoločenských vedách pred 50 rokmi bol, skoro v každej jednej spoločenskej vede bol akýsi možno väčší konsenzus ako je dnes. My sa dnes dvaja nevieme dohodnúť skutočne proste na skoro ničom a to sa samozrejme premietlo aj do tej pedagogiky. Takže a tým sa to celé komplikuje, lebo keby to bolo tak, ako hovoríš, že vieme všetci, čo chceme, ale nevieme, ako tam dospieť, tak by to bolo rádovo jednoduchšie. Problém je, že my ešte ako keby to auto každý ťaháme iným smerom. Ale hovorím, že tá verejná debata bude taký dojem, že ako keby to tak bolo a že keď sa človek keby na to viacej zamerá, tak vidí, že to úplne nie tak sedí a že teda ako to napríklad súvisí s tým, že prebieha tu aj momentálne nejaká reforma a tá reforma ide nejakým smerom a že či toto akoby niekto nejak reflektuje, že či sme si naozaj istí, že či ten smer je ten správny. Ja sa obávam, že v dnešnom postmodernom svete už sa musíme vzdať myšlienky, že by v takej nejakej veľkej a zásadnej veci, ako je napríklad smerovanie toho školstva, že by sme vôbec principiálne mohli dospiť nejakému konsenzu. Podľa mňa to proste vždy bude tak, že
nejaká skupina je, ľudí je pri moci, a teraz to nechcem nejak akože vzlom, no ale tak reálne musí to ministerstvo niektorý radiť, čiže vždy je nejaká skupina proste momentálne tam, tí majú nejakú predstavu a tým smerom sa snažia to školstvo kočírovať, ale myslím si, že vždy budú existovať aj iní múdri, rozumní ľudia v rámci krajiny, dokonca v rámci krajiny, nehovorím už o celom svete, ktorí budú mať pocit, že to nie je ten správny smer a tam nie je východisko, to je presne ako keby sme sa my teraz tu 40 mali dohodnúť, že čo je to dobrý život. Tak proste je nám všetkým jasné, že sa nikdy nedohodneme, čo je to dobrá profesia, čo je to, ako vyzerá dobrá dovolenka. Neexistuje, aby sme sa proste dohodli a presne rovnakých dôvodov sa dnes už nedohodneme na tom, čo je to dobré vzdelávanie. Zase, aby to nevyznelo úplne, takto by som povedal, že keď sa opýtate 100 rozumných expertov, tak oni vám povedia veľa rôznych modelov, že takto by mohlo vyzerať dobre vzdelávanie, aj niektoré z nich ale budú navzájom protirečiace si, ale bude konsenzus medzi tými expertmi, že toto sú v zásade dobré postupy a rovnako bude medzi nimi konsenzus, že toto, týchto 100 spôsobov sú zlé postupy. Mne by úplne stačilo, keby sme mali tú zhodu na tom, že tieto zlé veci, že my sa nedohodneme na tom, ktorú z tých dobrých vecí robiť, ale aspoň by sme sa mohli skúsiť zhodnúť, že tieto zlé veci nerobíme. Že aspoň tam na tom negatívnom spektre by sme sa mali snažiť dosiahnuť konsenzus, že vy si myslíte niečo iné, čo je dobrá dovolenka, ja si myslím, čo je iné, že je dobrá dovolenka, ale mali by sme sa zhodnúť na tom, že toto je zlá dovolenka, hej, že aspoň u tej dovolenky je to také jedno, ale to školstvo, to je vážna vec, tak tam by som čakal ako, hej. To je ako, že aspoň na tých zlých veciach, že sa zhodneme, že tie nechceme robiť. A tam myslím, že je aj zhoda ako v zásade vo vede, hej, že my vieme, že teda to vzdelávanie ako vyzerá, že to nejaké pasívne počúvanie frontálnej výučby, že tam by ten konsensus sa naozaj mohol nájsť. A s tou vedou, ak možno ty sa na vedu pýtal, tam som neodpovedal, že s tou vedou je to ťažké. Ja myslím, že to nie je špecifikum pedagogiky, že to sa rovnako bude týkať iných spoločenských vied. My dnes žijeme vo svete, kde ako keby ten priestor vedy okupovali prírodné exaktné vedy a oni nastavili ten etalón aj vôbec definíciu, čo je to veda, ako má vyzerať experiment a všetko vlastne tú metodológiu nastavili podľa fyziky. Hej. A bohužiaľ tie spoločenské vedy ten boj o toto prehrali a teraz vlastne sa ocitli v situácii, že väčšina ľudí si myslí, že keď sa to nerobí tak ako vo fyzike, tak to nie je veda, nie je to experiment, nedá sa tomu veriť. Ale problém je v tom, že v tej pedagogike a v psychológii a sociológii a v mnohých iných vedách sa to principiálne zo zásadných dôvodov nikdy nebude dať tak robiť ako v tej fyzike, lebo my skúmame iný výsek reality, a dokonca máme aj iné ciele a tak ďalej. A teraz vlastne my sme v situácii, že my nevieme plniť to, čo sa dnes očakáva, teda myslím, ako my pedagógovia, nevieme plniť to, čo sa očakáva od vedy. A tak mnohí tí exaktní vedci sa na to potom pozerajú tak, že no tak ty máš ten názor, ty máš ten, ale to je názorológia, to nie je veda. Ale toto je problém. Ale realita je taká, že my fakt v pedagogike nemáme nástroje, že keď niekto tvrdí, že táto metóda je lepšia, iný, že táto metóda je lepšia, tak je veľmi ťažké nejako vedecky v úvodzovkách rozhodnúť, kto má pravdu. Keď teraz na tým rozmýšľam, tak tá debata o tom, že teda ako má vyzerať správne vzdelávanie, mi tak trochu pripomína debatu o tom, že čo je správny spôsob stravovania. Že tam tiež sú nejaké modné vlny, rôzne názory, ktoré sú veľmi protichodné a asi sa nezhodneme, čo je to správne vzdelávanie, ale stravovanie, ale zhodneme sa na tom, že čo je to zlé stravovanie, že čo je to, čo nám škodí, nejaké priemyselné spracované potraviny a nejaké základné cukry a preháňanie to s jedením, že na tom sa zhodneme, že to mi príde také celkom dobrá analogia a že teraz je otázka, že dala by sa táto analogia potiahnuť do tej miery, že my nemáme ministerstvo stravovania ani ministerstvo reštaurácií, ktoré by hovorilo o tom, že ako je správne stravovanie a ako sa majú stravovať všetci žiaci a všetci dospelí, lebo proste nejakí vedci, ktorí, alebo nejakí odborní ľudia, ktorí aj získali moc presadenia ostatných. Že vieš si predstaviť, že niečo takéto by bolo podobné aj v tom školstve, že by neexistovala tá koordinačná jednotka, ktorá je zodpovedná za to, že povie, že
akým ako farbou pera budeme všetci písať a že toto je ten správny postup. Že, alebo si myslím, že je to akéby nutné, že moderná spoločnosť potrebuje mať túto koordinačnú jednotku, ktorá tu povie, že toto je ten správny postup a ideme tým. Že nebol by sa to veľmi podobať na to stravovanie alebo na tie reštaurácie, že si každý vyberie, čo mu chutí a čo, aký cieľ naplňa? Ja si to predstaviť viem, ale neviem, či okrem nás dvoch si to ešte vie predstaviť niekto tretí. A samozrejme, že treba byť v týchto veciach veľmi opatrný, lebo to, že všetky vyspelé krajiny sveta majú tie štátne školské systémy a majú to ministerstvo, nie školstva, ale povedzme vzdelávania, tak a inde sú tiež rozumní ľudia, nie? Tak koľko je asi v Amerike, v Británii, v Norsku, neviem, kde expertov na pedagogiku. A žiadna z tých krajín sa zatiaľ úplne neodhodlala ten štátny školský systém zrušiť, takže ja netvrdím, že k tomu nepríde, ale asi keď nad tým aj niekto uvažuje, tak tých rizík alebo tých otáznikov je asi priveľa. A som presvedčený, že ak sa to aj niekde stane, že my určite nebudeme tá prvá krajina. My budeme jedna z posledných krajín, ktorá to urobí, lebo my sme veľmi opatrení, konzervatívni, hej, my sme proste na chvoste všetkého, čiže my si počkáme, až 3/4 krajín Európskej únie zrušia ministerstvo školstva a potom to zrušíme s dôvodom, že veď 3/4 krajín Európskej únie to nemá. No. Poďme teraz tých filozofických výšin trochu nižšie. Ja som rodič, mám dieťa, a to dieťa chodí do školy, tam sa nejak vzdeláva a povedal, že neviem nič o pedagogike. Vedel by si mi povedať, že čo sa mám pýtať toho dieťaťa na vyučovanie a na prístup učiteľky, aby som zistil, či to vzdelávanie je dobré, alebo sa na to pozrieme tak, že ako via negatíva, že čo mám zistiť, že tá učiteľka robí zle, alebo čo nerobí, čo by mala robiť. Že čo by si poradil rodičom, ktorí chcú od dieťaťa získať informáciu o tom, že či v tej škole učiteľia pristupujú k vzdelávaniu správne alebo nesprávne. Že existuje nejaký taký... No ale tí rodičia sa samozrejme tiež tak líšia ako všetci ostatní, takže samozrejme ten rodič má nejakú predstavu a on sa môže pýtať, či to, čo sa v tej škole deje, je v súlade s jeho predstavou. Ale ty si to tak trošku začal všeobecnejšie formulovať, že ako môže rodič zistiť, či tá škola je napríklad dobrá. A na to je moja odpoveď, že na to sa takto nedá odpovedať, lebo rôzni rodičia majú rôzne predstavy a aj úplne protichodné. Čiže ja najprv potrebujem vedieť, čo ten rodič očakáva a on môže očakávať veľmi rôzne veci. A jediné, na čo mu viem odpovedať, že ak vy toto chcete pre svoje dieťa, tak si toto na tej škole všímajte. Ale niekde iný rodič chce pravý opak, a teda ja mu viem povedať, ak vy chcete toto, tak si toto na tej škole všímajte, ale oni dvaja, oni nemôžu mať dieťa v jednej škole. Hej? Lebo proste tí rodičia sú skutočne veľmi rozdielní v tomto. Tak máte tvrdo akademicky orientované školy, také tie na výkon, kde teda si dávajú deti, rodičia, ktorí chcú, aby to dieťa išlo proste Harvard, Cambridge, neviem čo. Hej? A sú rodičia, ktorí si dajú dieťa do Waldorfskej základnej školy a chcú, aby to dieťa prvé 3 roky v tej škole iba modelovalo z hliny a pískalo na píšťalke. Hej? A títo dvaja rodičia nemôžu mať dieťa v jednej škole. Hej? A nemá zmysel jedného z nich presviečať, že to, čo chce, je zlé, alebo tak. Proste to je ich, oni tak vidia svet, oni nejako dospeli k tomu, že toto je pre tie deti najlepšie. Čiže... Ale zhodli sme sa, že vieme definovať aspoň to, čo je zle pri tom vzdelávaní. A ja si viem predstaviť napríklad, že mi dieťa, neviem, prvák príde domov po 2 týždňoch, čo chodí do školy a už dostal neviem, 2 z nejakého predmetu a bol už pred tabulou odpovedať a dostáva domáce úlohy. Že či aspoň... Tak určite zle je každý extrém. Určite zle je každý extrém, to za prvé. Zle je, ak to dieťa prichádza z tej školy nejakým spôsobom nešťastné, frustrované. Žiadnu pedagogickú metódu nemožno obhajovať, ak jej negatívnym efektom vedľajším je, že dieťa je nešťastné, nespokojné, že sa trápi. Akože nemôže žiadna metóda nemôže svojimi úspechmi vyvážiť ten psychický stav toho dieťaťa. Čiže takéto heslo, že ťažko na cvičisku, ľahko na boisku, nie je úplne
jednak teda už aj psychológovia na to prišli, že práve naopak, že ak chcete, aby vaše dieťa bolo v dospelosti odolné voči stresu, tak v detstve toho stresu musí mať málo. To je úplne laická, hlúpa teória, že keď chcem dieťa pripraviť na stres, na zvládanie stresu, tak mu od malička pripravujem stresy. To je presne naopak, ako už psychológia vie, to nie je bez pedagogiky. Takže tá predstava, že to dieťa má od prvej triedy proste plakať a po víkendoch si dopisovať niečo, len aby, hej, že tak toto nie je správna. Metóda, môžu byť rôzne metódy, ale základná podmienka, ja nehovorím, že to dieťa má do tej školy chodiť ako proste do Luna Parku, ale ako náhle cítim, že to dieťa sa tam bojí, že tam je v nepohode, že sa mu tam, ja neviem, vysmievajú, že nevládze, že proste je to nad jeho možnosti. To aj nemusí byť len klíma tej školy, keď dáte dieťa do príliš náročnej školy. Ona môže byť aj milá, ústretová, ale pokiaľ tie nároky budú vyššie, ako to dieťa zvláda, tak to dieťa tam bude trpieť. Takže to je hneď taký signál, že aha, asi chcem od toho dieťaťa niečo, na čo ako keby nemá. A to je vždy zlé. Dobre, tak teraz pokračujeme v tom hypotetickom príklade, že mám aj druhé dieťa, to má teraz jeden rok, takže bude nastupovať do školy o 5 rokov. A teraz prebieha nejaká veľká obsahová reforma školstva, menia sa štátne vzdelávacie obsahy a robia sa nejaký mentoring učiteľov. Ako inak bude vyzerať to vzdelávanie môjho druhého dieťaťa, ktoré má teraz jeden rok, o 5 rokov? Čo si ty myslíš, že ako sa zmení vzdelávací zážitok detí na Slovensku v tom prvom ročníku, o 5 rokov myslím, že to by už malo platiť na všetkých školách, že ako inak bude vyzerať to vzdelávanie? Asi si to není zástupca reformy a nejaký... Nie, ja to nie som zástupca reformy. Z okolnosti je tu v publiku človek, ktorý je ako keby jednou z tvári tej reformy a vedel by na to... Ale teda takto... Ešte dodám, že skôr tak akby tvoj... nie ten, že čo sa tak hovorí, že sa stane, ale tvoj realistický odhad, že naozaj čo si myslí, že pravdepodobne, čo má najväčšiu pravdepodobnosť, že ako to bude vyzerať. Aj so všetkými tými pozitívami, aj negatívami toho, ako sa to implementuje a prebieha. Len som chcel dopovedať, že Arnold, ktorý tu je, on tiež vlastne nevie povedať na odpad na tvojnosť, ako to bude vyzerať o 5 rokov. On by vedel povedať, ako by oni chceli, aby to vyzeralo o 5 rokov, ale ako to bude vyzerať, samozrejme nevedia ani oni. No takto, tá reforma pôvodne sa, ona sa doteraz volá, že sa hovorí o kurikulárnej reforme, čo znamená zmena obsahu vzdelávania. Čiže kurikulárna reforma, to si predstavte tak, že žaby presunieme z 5. ročníka do 6. a plže vypustíme. Hej, to je kurikulárne. Proste mení sa obsah vzdelávania. Hej, nechcem, no. Ale ono sa postupne ukázalo, že tie ambície tých autorov sú väčšie. Oni to stále volajú kurikulárna reforma, ale keď o tom hovoria, tak oni veľa hovoria nielen o tom, že sa zmení učivo, ale že by sa mali zmeniť aj tie formy a metódy práce, že by to na tých hodinách malo vyzerať inak. Zmeniť obsah je ľahké, lebo obsah je jeden záväzný dokument vydaný ministerstvom školstva, alebo teda NIVAMom, ale ministerstvom opečiatkovaný. A to sa dá urobiť zo dňa na deň. Tak teraz zasadne nejaký tím, škrtnete žaby, presunie hlavonožce, opečiatkujú to a od septembra sa budú deti učiť iné veci. Hej, to zmeniť obsah je ľahké. Čo je ťažké, je, a tí učitelia, oni si to prečítajú, oni sa tomu musia podrobiť, lebo keď sa raz žaby presunuli, tak ich nemôžu učiť v 5, keď sú v 6. Čiže ako keby tam aj ten transfer tej zmeny do tých škôl je relatívne jednoduchý, lebo sa vydajú nové učebnice, v tých učebniciach už tie žaby budú v tej 6. Jednoducho je ľahké donútiť v úvodzovkách učiteľov, aby sa ten obsah pomenil. Čo je ťažké, je zmeniť tie formy a metódy. A teraz oni majú ambíciu, čo ja ako schvaľujem, lebo je čo meniť na tých formách a metódach, čiže ja to nepovažujem za chybu tej reformy, že do toho zahraňujú aj tie formy a metódy, len tam vidím oveľa väčšie riziko, lebo nepochybujem o tom, že zmeniť ten obsah sa podarí a určite sa budú o 5 rokov tie žaby učiť tam, kde sú posunuté, ale oni majú väčšie ambície, oni chcú zmeniť aj tie formy a metódy a tam priznám sa, že som oveľa skeptickejší. Myslím si, že to, čo chcú, je rozumné, že teda ich vízia alebo tie plány sú dobré, nespochybňujem ten smer, ale to, že, tak viete, my sa bavíme o 80 alebo koľko tisíc učiteľov, to závisí od toho, čo všetko počítame za učiteľa, ale ako
tak si predstavte, že ste riaditeľ firmy s 80,000 zamestnancami a vymyslíte si, že od septembra všetci budú pracovať inak. No ako to urobíte? A to ešte v tom súkromnom sektore, na to máte veľa peňazí, môžete si najať všelijaké externé firmy konzultantské, môžete ich všetkých poslať na mesiac na školeň. Máte stokrát lepšie možnosti, ako má ministerstvo školstva vo vzťahu k tým našim 10,000 učiteľov. A teraz vy po nich chcete, aby to robili inak. S niektorými to bude ľahké, lebo oni to už tak robia, čiže tí sa konečne potešia, že konečne na ministerstvo prestáva brániť v tom, čo my už roky chceme robiť, ale to je malá skupina. Potom je tam časť, ktorá to zatiaľ tak nerobila, ani to ešte tak možno ako keby nevedia robiť, alebo vedia, ale nikdy to neskúšali, lebo si neuvedomovali, že by to bolo dobré, tak tú časť nejako preškolíme a sa budeme s nimi veľa rozprávať a pôjde to. Ale je tam aj časť učiteľov, ktorí buď to ponovom nebudú vedieť robiť, alebo to ponovom nebudú chcieť robiť, lebo ten učiteľ má aj svoje názory, svoj postoj k istým veciam a kľudne sa môže stať, že niektorým učiteľom nebude vyhovovať to, čo sa bude ponovom po nich chcieť, tak niektorí možno odídu kvôli tomu a niektorí tam zostanú a budú predstierať, že to robia ponovom a budú to robiť po starom. A toto je ako keby veľký problém, to môže byť 10,000 učiteľov roztrúsených po 2,000 proste školách. A mne... Z tých 80,000, to si povedal ešte celkom... Ja nechcem tým nejaké percenta, ja nemám žiadne tvrdé dáta, koľko je ktorých, ale tak stretávam sa celý život s tými učiteľmi, tak viem, že je veľa takých aj takých. A tam úplne mi nie je jasné, ako to urobiť. A to teraz nemyslím ako kritiku ministerstva alebo tohto tímu. Ja principiálne neviem, ako by to nejaký 50-členný tím mohol urobiť, že tých 80,000 učiteľov, nechcem používať slovo donúti, ale tak niektorých z nich ozaj ako keby treba donútiť, aby to zmenili. Hej. My máme, ja niekedy robím takú paradolu s medicínou, v medicíne existuje pojem lege artis, čo znamená v súlade s najnovším stavom medicínskej vedy, povedzme. Hej. A lekári majú zo zákona povinnosť postupovať lege artis. To znamená, že ak sa raz stanoví, že štandardný postup liečenia tohto je taký a taký, tak žiadny lekár na Slovensku nemôže povedať, ale to sú blbosti, ja budem prikladať pijavice, lebo prikladanie pijavic nie je postup lege artis a mohli by ho za to proste riešiť a vylúčiť a mohli by mu zobrať licenciu. Proste ten lekár sa viac musí zo zákona držať tých optimálnych vedeckých štandardných postupov. V pedagogike nemáme lege artis. V pedagogike, keď nejaký učiteľ prikladá pijavice, tak proste prikladá pijavice a nikto s ním nepohne. Hej? Lebo to nie je porušenie pracovnej disciplíny, ten riaditeľ ho nemôže kvôli nejakým zlým pedagogickým metodám proste prepustiť. Príde inšpekcia, pani inšpektorka povie, toto už sa dnes tak nerobí, robte to inak, zavrie dvere a on to bude ďalej robiť po starom. A vlastne v tom školstve ako keby nemáme také páky na tých učiteľov, čo na jednej strane je dobré, že tí učitelia si to aj pochvaľujú, že majú istú mieru slobody a autonómie, že keď ja vôjdem do triedy, ja som pánom a je na mne, ako to s tými deťmi budem robiť, čo je super, ale tá autonómia je dobrá, keď ju využívate na tie dobré metódy. Lenže u nás majú autonómiu aj tí učitelia, ktorí ju využívajú na tie zlé metódy a to nie je úplne optimálne. Čiže neviem odpovedať na tú otázku, kde to bude o 5 rokov, lebo neviem odhadnúť, do akej miery sa podarí alebo aké množstvo učiteľov sa podarí ako získať pre tie nové myšlienky. Ja keď na tým rozmýšľam, že ako je tá vlastne reforma naplánovaná a aký je ten postup toho, ako má prechádzať práve k zmene štýlov vyučovania a tej formy, tak rozmýšľam nad tým štýlom, že my postupujeme z takých dvoch extrémnych pozícií. Že na jednej strane z pozície toho ministra, toho centra, sa snažíme teda zmeniť dokumenty a nejak nastaviť nejakú líniu, že toto bude správny spôsob vzdelávania, aj keď, ako sme sa na začiatku bavili, nemôžeme si byť istí, či je to správny spôsob, akože naozaj ten správny, a či je správny naozaj aj pre všetky deti, hej, že my máme na Slovensku extrémne veľké regionálne rozdiely a to, čo môže byť dobré vzdelávanie tuto pre bratislavskú strednú triedu, môže byť veľký, veľký problém pre chudobnejšie deti, pre ktoré nemusí byť tento štýl vzdelávania taký ten otvorenejší škola hrou hodný a možno majú
potreby iné, ale to je akože súčasť toho problému toho, keď niečo manažujete z centra, hej, že musíte stanoviť vlastne jeden, všetci budú písať jednou farbou pera. Takže z centra sa snažíme akože skoordinovať to, čo akože, ako má vyzerať to vzdelávanie, a zodpovednosť za to, že to urobia, presúvame úplne na ten spodok, teda na tých učiteľov, ktorí dnes teda sú zaťažení vyučovaním, musia dávať cez prestávky pozor na deti, pripravujú si vyučovanie večer po večeroch, majú akoby sledovať aj nejaké trendy a potom ešte majú aj v tej školy ešte aj učiť. A že oni sú akoby dneska vyťažení a možno, že nemajú ani takú kapacitu na to a priestor rozmýšľať nad tým, ako má inak vyzerať to vyučovanie. A že akoby vynechávame tú strednú časť, tú školu, ktorá nemá tieto dva problémy, že ona je v tom regióne, ona je v tej konkrétne nejakom priestore, ona si môže prispôsobiť to vzdelávanie tým potrebám tých lokálnych detí a lokálnych rodín a zároveň majú nejaké úspory z rozsahu, že to nie je ten učiteľ, ktorý je extrémne vyťažený, ale tá škola by možno, že mohla mať nejaký manažment, ktorý pripraví to vyučovanie pre tých učiteľov, aby oni si to nemuseli robiť po večeroch, že ona im pripraví nejaké školenia, že ona ich bude kontrolovať, ona im bude dávať spätnú väzbu, že ona bude akoby tou jednotkou, kde bude vznikať ten obsah vzdelávania a kde bude zároveň aj manažovaný ten proces toho, aby sa aj aplikoval v praxi, lebo to je to najťažšie, že vy si môžete napísať si čo, ale aby to naozaj tí učiteľa robili. A že toto sa akoby nejak vynecháva z celej tej diskusie, že akoby ten stredný prvok, tá škola, že v mojom vnímaní ona by mala byť ten zdroj tej reformy a aj zdroj toho impulzu na zmenu správania sa učiteľov, lebo oni majú tie úspory z rozsahu. Hovorím, že tam je ten riaditeľ, ktorý akože celý deň môže chodiť po tých hodinách a zároveň, či sú akéby typy škôl, ktoré tak k tomu pristupujú, že majú riaditeľa napríklad špecializovaného iba na pedagogický prístup, ktorý je každý deň na hodinách a dáva spätnú väzbu a rieši akéby tú pedagogickú stránku s tými učiteľmi. A že toto u nás akéby nevidím, hej, že tu sa akéby hráme na to, že ten zriadovateľ alebo ten riaditeľ, to je nejaký človek, ktorý rieši administratívu, vypláca mzdy a rieši to, že sa tam kvôli svieti a podobne, ale akéby nepozerá sa na ňo ako ten zdroj reformy. Hej, ja si myslím, že to, čo si vlastne popisoval, to sú nejaké chyby v riadení toho celého systému a ja si myslím, že ten systém ozaj je veľmi zle riadený. A tragédia na tom je tá, že to je problém, ktorý sa nedá riešiť vnútri rezortu. Že mnohé tie veci, na ktoré dopláca to naše školstvo, sú dané proste napríklad tým územnosprávnym členením alebo tým riadením a to sú veci celoštátne. Čiže to by ten minister školstva musel presvedčiť všetkých ostatných ministrov, že poďme urobiť reformu štátnej správy alebo teda samosprávy. Ja keď som po revolúcii som asi 2,5 roka pracoval na ministerstve školstva a vtedy ešte, to bol taký pozostatok socializmu, existovala tzv. Špecializovaná štátna správa. To znamená, ministerstvo malo svoje krajské úrady, okresné úrady až po školy a celý ten rezort si riadilo to ministerstvo samo, že nikto zvonku nehovoril do toho, ako tie školy, kde budú školy, ako budú fungovať a tak ďalej. Táto špecializovaná štátna správa sa zrušila 2004 Nižňanského reforma územnosprávneho členenia, lebo to bol taký nejaký celoeurópsky trend, že treba čo najviac presúvať na samosprávy. A podľa mňa u nás sa stala veľká tragédia vtedy, že sa mechanicky odkopíroval, zase sme niečo odkúkali proste od nejakého zahraničia a sme to mechanicky odkopírovali a nevšimli sme si, že tam sú nejaké zásadné rozdiely, teda že my to nemôžeme úplne mechanicky urobiť. Nižňanský sa obhajuje, čak som sa s ním o tom viackrát rozprával, sa obhajuje tým, že to malo mať dve fázy. Mala byť, že decentralizácia, že sa teda tie štátne funkcie niektoré dajú tým obciam a samosprávam. A druhá fáza mala byť municipalizácia, kedy sa tie drobné, rozdrobené samosprávy zlúčia do väčších zmysluplných celkov. A tá už nenastala. Nejaká konsolidácia. No. A tá už nenastala. Hej. Dánsko, porovnateľná krajina, má teda veľkosťou má 600 municipalít, my ich máme 2800 či koľko. Jednoducho, my sme to školstvo dali tým samosprávam, čo sú príliš malé celky. Hej. Takže ja neviem, proste Bošáca, keď tu vidím Peťa, dostala proste, že starosta Bošácej bude mať na starosti základnú školu, možno dve v Dolnej Horné, neviem, či sú tam dve, hej. A teraz ale on to za A nechcel. Nikto sa ho nepýtal, či chce byť správcom tých škôl. Za B nevie, ako sa to robí.
A za tretie má na starosti dve školy, čo je málo na to, aby mal vlastného právnika na školskú problematiku, vlastného, hej, čiže on to tam potom, že na štvrť úväzok niekto na tom proste úrade, že do obeda poupratuje a po obede tam niečo rieši so školami, hej. Tak sa to nedá. Tie v tom Dánsku, kde urobili napríklad tiež tú reformu, tak tam dostali tie školy na starosti municipality, ktoré majú 50 škôl. A to je rozdiel. Keď riadíte 50 škôl, tak môžete mať proste si platiť troch právnikov pre nich a taký servis a onaký a tak ďalej. Čiže tu sa v 2004. stala podľa mňa veľká chyba, že sa to zriadovateľská funkcia pre tie školy dala tým obciam, ktoré hovorím, nechceli to, nevedeli to robiť, nedalo sa im na to dosť peňazí, aby som na to nezabudol, hej? A teraz oni s tým nejako bojujú. Niektorí lepšie, niektorí horšie, niektorí katastrofálne. A tie školy tým trpia. Tam, kde sa to deje katastrofálne, tam tie školy trpia. A teraz ten minister len takto môže sedieť a pozerať sa na to, ako v Bošácej krváca škola a nič s tým nemôže urobiť, lebo to nie je jeho škola, to je škola Bošácej. Toto nepovažujem za akože argument za to, že teraz by sme sa mali vrátiť naspäť a mal by minister riešiť, že čo sa deje na škole Bošác? No ja nehovorím, že by mal riešiť, čo sa deje na škole v Bošácej, ale tým, že on nemá tie páky, tak keď sa teraz minister rozhodne, že zreformuje kurikulum, tak on nemá dostatočné páky na to, aby tí učitelia v Bošácej učili ponovom. Napríklad. Hej, to beriem ako argument na pokračovanie teda v tej decentralizácii 2.0 a tam proste chýba nejaký stredný článok, tak tam tých problémov je samozrejme proste veľa. Hej. Napríklad jeden z argumentov, prečo sa hovorilo, že to je takto lepšie, tak to tým obciám bol ten, že predtým sa riešilo v Bratislave na ministerstve školstva, že v Trenčine sú na sídlisku 4 základné školy, ale stačili by 3, ktorú zrušíme, alebo že stačia 3, nestačia. A argument bol, že kto ako môže nejaký úradník v Bratislave vedieť, alebo čo v Michalovciach, Trenčín je blízko, ako môže nejaký úradník v Bratislave vedieť, či treba v Michalovciach zrušiť nejakú školu, že to musia mať oni tam na starosti, lebo oni poznajú situáciu. Viete, ako to dopadlo? Nikdy miestny úradník nezruší základnú školu, teda úradník, to není úradník, to je člen samosprávy, ktorého volia tí rodičia. Oni tam nikdy tú školu nezrušia, lebo on keď ju bude rušiť, tak tí jeho voliči mu tam prídu hádzať paradajky do okien. Ten bratislavský by sa pozrel na tvrdé dáta, povedal by, tu sú 4 školy, stačia 3, táto je najslabšia, lebo má najmenej deti, zrušíme a nikto by z Michaloviec neprišiel do Bratislavy hádzať paradajky. Čiže napríklad aj toto, čo sa uvádzalo v prospech tej decentralizácie, sa ukázalo, že absolútne nefunguje. Výsledok je, že nám klesol počet detí od roku 90 na polovicu. My máme dnes polovičný počet detí v základných školách ako v roku 1989. A myslíte si, že počet škôl klesol na polovicu? No houby. Ešte medzi tým mnohé vznikali nové, takže počet škôl klesol. A riešilo sa to tým, čo urobíte, keď nechcete rušiť školy, ale máte stále menej a menej detí? No riešite to tak, že máte stále menšie a menšie triedy. Hej. My sme mali v roku 90 priemerný počet žiakov v triede základnej školy nejakých 26,7 a dnes máme 17 okolo. Hej. Čiže o 10 žiakov z každej triedy ubudlo, aby sa nemuseli rušiť školy, aby sa nemuseli prepúšťať učitelia. Takže ešte aj tento argument, že aby oni tam, lebo oni tam lokálne lepšie vedia, čo treba s tou sieťou škôl, tak ani toto nefunguje. To je tá lokálna demokracia, že oni možno, že naozaj vedia, že jednoducho chcú mať ten... Za ministrové peniaze, to je ten problém, je tam ten koeficient, ktorý to navyšuje mierne, hej, tým pre väčšie školy. Tým veľmi tie náklady stúpli. Rozumiem. Ono je to veľmi drahé, to, čo my tam robíme. Áno. A minister to musí platiť, lebo minister nemá páku, aby povedal, že na tomto sídlisku nemôžu byť 4 školy, lebo toto školstvo má peniaze len na 2. Čiže minister musí platiť 4 školy a potom, teda minister, nie minister, ale rezort školstva alebo vláda, a tým pádom tie peniaze potom chýbajú na iné veci. Čiže to nie je úplne tak. To by malo byť tak, že je proste štandard, že vy od štátu dostávate toľkoto a toľkoto peňazí na toľkoto detí. Hej. Ak si ich dáte do 2 škôl, tak budete mať veľa peňazí na toto a na toto. A ak ich chcete mať v 4 školách, čo je veľmi drahé a nákladné, OK,
ale tak poproste miestnych oligarchov, aby vám na to prispievali, alebo si tie peniaze niekde zožente, lebo to vedie teraz k tomu dohadovaciemu konaniu, neviem, či to viete, že my máme nejaký normatív, že koľko má dostávať škola na jedného žiaka, napríklad základná škola na jedného žiaka na školský rok, to je stanovené číslo. Ale to číslo bolo vypočítené tak, že si zobrali, že základná škola má povedzme 500 žiakov, čo potrebujú na pre 500 žiakov, vypočítali, čo všetko musia mať globusy, ja neviem čo všetko, narátali sumu, vydelili 500 a tak vznikol normatív. Čo sa stane, keď má škola 300 žiakov a nie 500? Oni dostanú 300 krát normatív. Hej? Ale ten normatív bol počítaný tak, že ho dostanú 500 krát. Hej? 500 krát, lebo mali mať 500 žiakov. Tým, že majú 300 žiakov, tak tá suma, ktorú im štát má poslať, im nemôže stačiť. Čo sa deje? Deje sa tzv. Dohadovacie konanie, keď riaditeľ tej školy príde na ministerstvo školstva a začne prosíkať, že za tieto peniaze tá škola nemôže fungovať a oni povedia, no dobre, tak vám dáme dvojnásobok. A táto konkrétna škola dostáva dvakrát väčšie peniaze ako škola o 6 km vedľa, ktorá má 700 žiakov. Rozumiete, že tá škola, ktorá má 700 žiakov, dostáva 700 krát normatív, tá vedľašia škola má 300 žiakov, oni by z toho nevyžili, tak oni dostanú 300 krát dvojnásobok normatívu. Ja sa pýtam, že akým právom rodičia tých detí v tej škole, hej, normálnej, veľkej, prídu k tomu, že na vedľajšej škole dáva štát na dieťa dvakrát toľko. To by vyriešilo napríklad zavedenie nejakých vzdelávacích voucherov, ktoré by boli iba naviazané na jedného žiaka. A pri tom dohadovacom konaní to už to nie je také rozšírené, hej, že tam sa dneska platia nízke jednotky alebo nízke desiatky miliónov. Je taký web, nie, takže normálne taká mapa Slovenska, tam si kliknete na školu a tam vidíte, presne ak teraz ten link povedať, a tam vidíte ten normatív na tejto škole, tak si môžete pozrieť, to boli veľmi veľké rozdiely, aj viac ako dvojnásobok. A tie rozdiely vznikajú aj kvalifikačné štruktúry a to je rôzne rozdiely, ale áno, akože... To sme zašli do detailov, ale proste tým som chcel ilustrovať, že v tom riadení toho rezortu je veľa proste zátrhelov. A ja som chcel iba ilustrovať, že akože ten môj dôraz na to, že nám tak chýba to riadenie, že to nie je akože pre mňa argument teraz, ako to nezmenilo, že má to naspäť zobrať ministerstvo, ale že my napríklad potrebujeme tu, že nie iba racionalizovať sieť škôl, malé školy, ale aj predovšetkým racionalizovať zriadovateľov, ktorí sú malí a ktorí vôbec nezvládajú tú úlohu. To sú vlastne. A vytvárať nejaké väčšie samosprávne časti, ktoré to budú lepšie manažovať, alebo nejaké iné časti. No dobre, poďme na niečo zabavnejšie. To boli také technikálie. To boli také technikálie a taká ťažšia téma. Čo si ty teda myslíš o novej super technológii AI, ChatGPT a podobných aplikácií? Si skôr techno-optimista, ktorý si myslí, že tieto nové technológie budú taký komplement našich schopností, teda že to bude nejaký nový bager, ktorý my budeme lepšie dvíhať, budeme silnejšie a budeme lepšie sa učiť a lepšie pracovať. Alebo si techno pesimista a bude to nejaký substitút, ktorý nám nejak nahradí nejaké naše kognitívne schopnosti a o 10 rokov budeme všetci hlúpejší, lebo už budeme iba čukať do ChatGPT a nebudeme schopní naformulovať poriadne pár viet. Čo si ty myslíš? Znam sa, že netuším, ale som na to veľmi zvedavý. Pozrite sa, keď som chodil na základnú školu a bol som nejaký šiestak, siedmak, tak sme sa učili na matematike násoby logaritmickým pravítkom, to, že neviete, čo je, to bolo také zariadenie, ktoré vlastne prevádzalo násobenie na sčítovanie, to znamená, keď mal inžinier vypočítať 2,37 krát 3,19, tak na tom logaritmickom pravítku sa to dalo vypočítať, lebo kalkulačky neexistovali. No. A vtedy, keď som ja končil základnú školu, sa objavili kalkulačky. A ja som zažil veľkú debatu a potom aj na strednej vysokej škole, že čo urobí škola teraz, keď sa objavili kalkulačky? Veď to si tie deti budú vedieť vynásobiť dve čísla, hej? A to sa 10-15 rokov riešilo toto vo vyučovaní matematiky, hej? To boli konferencie o tom, že ako bude sa vyučovať matematika po objavení kalkulačiek. A to boli tie kalkulačky, čo vedeli len plus minus krát, len tie drahšie vedeli odmocniť druhu. Takže ja už som zažil situáciu, no a samozrejme, treba ešte povedať, že bola veľká skupina škôl a konkrétne teda učiteľov matematiky, ktorí boli zásadne proti tomu, aby sa kalkulačka vniesla do budovy školy, lebo že to je koniec vzdelávania, že to už tie deti nič proste nebudú robiť, nič nebudú vedieť. A títo ľudia tak dlho tomu vzdorovali, až vymreli.
A dnes všetky deti majú, nie že takú kalkulačku, ale máme proste na hodinkách, na mobiloch, pomaly v okuliarách tisíckrát lepšie kalkulačky. Tá škola ten boj prehrala. Ako nedalo sa zabrániť tomu, že kalkulačka bude bežnou súčasťou školy. Nie, tomu sa, to nie je tej síly, ktorá by tomu zabránila. Takže ja sa obávam, a teraz nehovorím, čo by som chcel, aby sa stalo, ja hovorím, čo sa stane. Že není tej síly, nie je tej síly, ktorá by zabránila, aby za 10 rokov boli všelijaké ChatGPT a umelé inteligencie plné, že školy boli plné týchto technológií. Proste to sa ešte nikdy v živote, v dejinách ľudstva nestalo. Jerry Mander napísal v 75. 6. roku, koľko to bolo, 5 dôvodov, či koľko, taká kniha, že 5 dôvodov, prečo by sme mali zakázať televíziu. To bola proste hlboká analýza, ako televízia škodí deťom, mladým ľuďom, dospelým, že to je zlé, zhubné médium. A že by sa, keď to čítate, tak každá tá veta je tam svätá pravda. To je jedna úžasná kniha. Akurát čo, vyšla, ešte potom vyšla v druhom náklade a tým to skončilo. Televíziu to nezbrzdilo ani o sekundu. Hej. Potom to boli počítačové hry. Ale čo sa stalo s televíziou? Dnešní mladí ľudia nevedia pomaly, čo je televízia. Tá televízia ako keby mala len svoj úsek v histórii a nakoniec to skončí na smetisku dejín. Ale nie preto, že by ten Jerry Mander bol presvedčil ostatných, hoci mal úplne svetú pravdu vo všetkom. Proste tie technológie, ak prichádzajú, ja mám pocit, že žiadne, ani raz sa nestalo, že by si ľudstvo povedalo, že aha, toto je zaujímavé, ale sú tam riziká, nie je to dobré pre deti, nie je to dobré, radšej to odložme, že, akože, hej. Čiže ja si myslím realisticky, že tá AI nás ako keby začne valcovať, už nás trošku valcuje, ale ešte bežného človeka na ulici až tak nie, ale už napríklad som čítal o nejakých univerzitách, ktoré doteraz stáli na esejach, v tom anglosaskom systéme sú eseje jedna z kľúčových vecí, že žiaci stále píšu eseje, nie slohové práce ako naši, ale eseje, to je niečo úplne iné. No, už som čítal, že nejaké univerzity povedali, že rušia eseje, lebo v čase ChatGPT sa to proste nedá, stratilo to zmysel, ako keby nevedia to ustrážiť, nemá to, proste rušia to, ako škola bude ďalej fungovať bez eseje. Ale tu si mi trochu ušiel, lebo ja som presne akoby sa nepýtal na to, že čo sa stane, lebo tu asi sa zhodnem, že tá technológia akoby sa nedá zrušiť, nedá sa vypnúť. Takže tá škola sa bude musieť s ním popasovať, ale že teda ako to dopadne, že či to bude ten komponent, ktorý nám bude pomáhať, alebo to bude niečo, čo nás, že outsourcujeme niektorú časť našich kognitívnych schopností na tie nové technológie a prídeme o ňu. Lebo teraz sa zahrám na diabolovú advokáta, s tými kalkulačkami, áno, toto sa hovorilo, ale napriek tomu dnes všetci, alebo väčšina dospelých ľudí, vie malú násobilku z pamäti. A stále sa to, aké by aj tie deti učia z pamäti, lebo ono to má zmysel to vedieť z pamäti, aj keď mám kalkulačku vovačku, tak je lepšie, rýchlejšie vyrátať 7x6 z pamäti, lebo je to užitočné. A teraz som si nie úplne istý, že keď príde ChatGPT a úplne nahradí eseje a teraz na tých univerzitách ich prestanú písať, že či neprídu o nejakú schopnosť, ktorú by inak mali a získali, lebo teda, čo je to učenie? Učenie o tom, že teda prekonávam nejaké prekážky a musím vynaložiť nejaké kognitívne úsilie a musím tú kognitívnu záťaž nejak preniesť a ako keby, to je ako sval, musím ho napínať. A teraz keď ten sval keby nemusím napínať, lebo je to ten ChatGPT a už ma ani skôr neprinúti písať esej, lebo nedokáže to, neviem, vynútiť alebo skontrolovať. Takže či náhodou neprídu o niečo tí mladí ľudia a že či v budúcnosti nebudeme trochu iní ľudia, keď prídeme o niektoré tieto schopnosti. Určite budeme. Ja som niekde videl taký krásny text z nejakého 16. storočia, krátko po tom, čo Gutenberg, čo začali tlačiť knihy, tak nejakí ľudia nad tým, nejakí filozofi nad tým premýšľali, že to je koniec ľudstva, lebo dovtedy celá tá kultúra bola založená proste na pamäti. To bolo ako keby, že to bolo orálne. Ako my sme, nie tak ako Ilias a Odysea si viete prečítať, pretože si to kopa ľudí pamätalo celé od A do Z a rozprávali to, a až kým to niekto nevytlačil. A tí ľudia boli presvedčení, že tie knihy sú vlastne koniec, lebo tým, že to bude napísané, tak už si to nikto nebude musieť pamätať. Hej. Jednak, že toho bude veľa, že bude veľa toho braku, lebo proste každý bude môcť vytlačiť knihu, že to je katastrofa. Hej. A vlastne boli to také apokalyptické vízie, že tie knihy vlastne znamenajú zánik
inteligencie a civilizácie, lebo nás úplne pokazia. Určite znamenali, že sa nám zhoršila pamäť a zase sa nám zlepšilo niečo iné. A teraz sú rovnaké, skoro rovnaké plače, že tá nová vizuálna kultúra a všetky tie TikToky a tak vlastne vedú k tomu, že tie knihy sú v úzadí, že kto už dnes bude čítať 300-stránovú knihu, keď ľudia neudržia pozornosť 30 sekúnd na nejaké video. A je to, mne to príde podobné. Nechcem byť teraz nejaký profet týchto moderných technológií, lebo ja som v tom možno skôr taký konzervatívny, ale realita je taká, že ten vývoj nejako ide a áno, každá tá zmena technológií, taká zásadná, ako prináša to, že sa zmeníme. Ale že či je to k horšiemu alebo k lepšiemu, ja neviem, či tá otázka ako keby má zmysel. Podľa mňa vždy budeme takí, aký ten svet, ako potrebujeme byť v tom svete, v ktorom sme. A keď sa zmení ten svet, tak aj my sa asi zmeníme a zase budeme, proste ja už to vidím teraz, že už ja už som, dnešní mladí ľudia už mnohé veci robia zásadne inak, ako sa robili, keď som ja bol mladý. A ja chápem, že oni už to nemôžu robiť tak, ako sme to robili my. Mne to príde niekedy horšie, čudné, neviem aké, ale oni už žijú v inom svete a nevidím zmysel v tom, ako porovnávať, či teraz to je lepšie. Proste podľa mňa to, čo oni robia teraz, je na tento dnešný svet lepšie adaptované. Akože ja budem stále menej a menej adaptovaný na tento svet a oni budú dobre adaptovaní. Akurát, že za 30 rokov prídu nejaké technológie, o ktorých oni dnes netušia a ich deti budú na ne lepšie adaptované. A to nemusia byť len technológie, ale proste zmeny vo svete. Takže ja to beriem v tomto tak ako fatalisticky, že ten vývoj nevieme zastaviť, lebo sme zvedaví. A že to ľudstvo sa premieňa, vždy sa nejako prispôsobí. Či nechcem povedať, že nemôžeme urobiť aj nejaký veľký prúser. Samozrejme, že môžeme, nie sme poistení proti hlúpostiam, ktoré ľudstvo urobí, ale proste aj to, tá umelá inteligencia. Ja som čítal tie Tegmarkové proste knihy a jednoducho sú dnes ľudia, ktorí sa tým celý život 8 hodín denne nad tým premýšľajú a teda keď ich čítate, oni sú ozaj vydesení z toho, čo nás čaká, teda ozaj, a oni nad tým veľmi dlho rozmýšľajú a vidia reálne rizika. A to asi nikto dnes nevie, že či majú pravdu, alebo nemajú. A tie školy to určite nejako postihli. Ja som už teraz riešil na jednej škole v Bratislave gymnázium, ktoré tiež písalo veľa esejí. A už proste riešili, že už učiteľom tam povedali, že viete čo, pozor na tie eseje, už to musia písať len v škole, neviem čo, lebo keď to dáte domov, tak už je to pase a jedna učiteľka to napriek tomu dala domov. A teraz je 30, že ako donieslo proste eseje z domu po týždni a oni tam sedeli v zborovni a riešili, že ideme ich čítať, nejdeme ich čítať, uznáme ich, to mala byť klasifikovaná koncoročná esej. Proste, že už riešili prúser, že tá učiteľka ako keby zabudla na ten chat GPT, čiže to už tu je ten problém, hej, reálne. No, tak možno sa objavia nejaké softvery, už asi sú, ktoré vedia detekovať, či to písala umelá inteligencia a to bude taký ten večný boj, jak s vírusmi, antivírusmi. Teraz už dáme priestor divákom na otázku. Možno, že ešte veľmi v krátkosti, zakázal by si mobilné telefóny v škole alebo nie? To je veľmi vážna otázka. Ja by som ich najradšej nezakazoval, ako mne to nevonia, hej, ale tie problémy sú proste ako keby reálne, že to nie je nejaký, že si učitelia nevedia ako keby zjednať disciplínu a tak proste, že niekedy mám chuť povedať tomu učiteľovi, že tak nebuď nudný, ale nebudú čumeť do mobilu a budú ťa počúvať, ale ja už som o tom rozprával aj s učiteľmi, ktorí sú fantastickí a nie sú nudní a už lepších nemáme a aj tí majú s tým problém, čo mi signalizuje, že asi ten problém nebude taký triviálny. Čiže ja by som do poslednej chvíle sa nejako bránil tomu nejakému tvrdému zákazu, lebo aj s rodičmi sú problémy, sú aj rodičia, ktorí namietajú voči tomu, že to dieťa nemá prístup k tomu mobilu, že proste niektorí rodičia vyžadujú, že chcú, aby to dieťa proste na tom mobile bolo. To už, neviem, to je už potom právny spor, či rodičia majú právo sa toho dožadovať. Potom sú rodičia, ktorí nechcú, aby boli na telefónoch a sa nevedia dohodnúť na úrovni celej triedy alebo školy. Ja som ten problém dlho podceňoval, som si myslel, že to je ozaj len tým, že treba tie decka niečím zaujímavým zamestnať a zabudnúť, že majú mobil. Ale
už som ako keby trochu taký ako skeptickejší, no. Že fakt je ten, že to je taká tá návykovosť, keď je nejaké dieťa zvyknuté byť 8 hodín non-stop v podstate na mobile, tak vy keď mu to zakážete, tak vy ho vlastne dostať, to je ako keď je niekto, hej, že návyk abstinenčné príznaky, že vy keď mu to zakážete, tak ono síce nemá tú distrakciu toho mobilu, ale má abstinenčné príznaky, čo je lepšie, čo je horšie, hej. Takže je to veľmi ako zložitý problém. Viem, že sú krajiny, kde je to normálne celoštátna legislatíva, zákaz mobilov v školách, že úplne natvrdo. A dokonca by som povedal, že ak sa to má zakázať, tak celoštátna legislatíva je lepšia preto, lebo keď to zakáže len škola, tak tí žiaci sú nahnevaní, že a my máme takú zlú školu, takých zlých učiteľov a vedľa môžu používať mobily a my nemôžeme, ako keby ten hnev tých žiakov je obrátený voči tým ich učiteľom. Keď sa to celoštátne zakáže, tak ja môžem tým žiakom povedať, že milí moji, ja chápem, ja s vami súcitím, ja by som vám tie mobily dovolil, ja som ten dobrý, ale ministerský výnos je mi... Hej, že ako keby ten hnev sa neobrácia na tých svojich učiteľov, ale na nejaký abstraktný systém, takže z tohto hľadiska je to možno len... A hlavne je to jednotné, to znamená, že... No to je tá jednotná záležitosť. Ja som práve videl radšej, keby to tie školy práve že aj robili taký experimenty, že niektoré zakážu, niektoré zavedú nejakú aj politiku, ja neviem, že odkladanie telefónov. Niektoré... Sú školy, poznal, ja som to sledoval, sú aj v Bratislave školy, ktoré majú politiku, že majú také skrinky, ráno, keď vôjdem do školy, odložím telefón do skrinky, zamknem ho, to je tam priesvitné, on ten ďalšiak tam vidí ten mobil, to ešte také lákadlo, že vidím ho, ale je tam plexisko. No a po vyučovaní ho odomkne. Sú školy, ktoré tvrdia, alebo rodičia, že cez prestávku to dieťa má právo na ten mobil, že to nemôže byť na celé do obede. Sú školy, ktoré to nechcú zakazovať, tak s tým bojujú, ale... Ale to je plne to je tá krása, ale... že akoby objavovanie, skúšanie a možno, že časom prídeme na to, čo je správna odpoveď a ja to beriem ako... že majú školy pravidla, že sa musí človek presúvať, alebo ja neviem, na telesnú, je to, že si nosí import, tak podobne. Ja si myslím, že to ešte budeme toto veľa riešiť. Ja si myslím, že škola to nemôže vyhrať, tak ako som povedal, že nevyhrala tie kalkulačky a že nevyhrala. Ale vyhrala, že to pánke, že ty sa presúvajú do školy, tak podľa mňa môže to škola vyhrať, že akože ja... Akože je to... To je také pedagogické otázky, vyvoláva vlastne, že aká je autorita školy, kde sú jej hranice, že to nie je len nejaký technokratický problém, to je ozaj problém takého toho, že tak akože tie deti, čo, že už niektorí ľudia prirovnávajú tú školu, že to je 13 rokov natvrdo, že tá povinná školská dochádzka, že nič som neurobil a musím sa 13 rokov tuto vyskytovať fyzicky, hej, že to je jak domáce väzenie v úvodzovkách, hej, že už to niektorým ľuďom pripadá veľa, že akým právom my to dieťa držíme 13 rokov v nejakej budove, hej. A teraz, keď ešte pridáme, že nesmieš mať mobil, že? A za socitu sme museli mať krátke vlasy a musíš byť prezutý, a musíš, že trošku sa z toho potom stáva taká druhá nápravno-výchovná, že aj toto treba zvážiť, že kde sú tie hranice, čo tá škola ešte môže vyžadovať od toho žiaka, a čo už ako keby prekračuje tie hranice. No. Takže tá debata bude ešte chvíľu prebiehať a bude zaujímavá. No. A neviem, ako dopadne. Možno tak, že mobily zaniknú. Jak som povedal, že televízia vlastne, ten problém sa vyriešil tým, že tá televízia u tých mladých ustúpila. Ale už budú mobily v okuliároch, vieš, že teraz budeš mať... Presne, keď budem mať 20 rokov nejaké Google Glasses a ten učiteľ ani nebude vedieť, čo ja tu mám, lebo na tých okuliároch to nebude vidno, že to je počítač. Že pozeraš film. Ako mi to bude zakazovať? A nemôžu povedať, že všetci bez okuliárov. Dobre, tak vidím tam ruku hore. Dobrý večer, ďakujem za celú diskusiu, bolo to zábavné a teším sa na Q&A. Tejto poslednej otázky, že zareagujem ilustráciu a naviežem na ňu otázku iba veľmi rýchlo, že ak som učil, tak som dal svojim žiakom takú úlohu, že nech si položia mobily na stôl počas jednej vyučovacej hodiny a vždy, keď mali chuť ten mobil chytiť, tak si mali urobiť čiarku a mali takýmto spôsobom vlastne sledovať, že čo to s nimi robí a čo to robí s tou ich pozornosťou a s ich schopnosťou sústrediť sa na tú hodinu. A to ma teda dovedlo aj k tej otázke, že čo si myslíte, mali by sa žiaci na školách počas vyučovania učiť, ako sa učiť a učiť vlastne, čo sa deje s tých mozgom, že prečo napríklad by malo byť zakázané používať tie telefóny na tých hodinách, že pracovať proste so svojou kogníciou a sú školy podľa vás, kedy podľa vás ten priestor, kde by sa toto malo diať, alebo vidíte ten priestor niekde inde. Hej, si mi pripomenul ten jeden z hlavných argumentov tých zastancov tých mobilov,
teda oni majú rôzne argumenty, ale jeden podľa mňa pedagogicky dôležitý je ten, že ale veď my sa tvárime, že pripravujeme deti pre život. Hej? To je taký slogan dnešnej doby, že škola má pripravať na život. Ale všade v tom živote, keď ten žiak bude riešiť nejaký problém, tak bude mať v ruke mobil. Tak, a ten mobil to je prístup na internet, to je kalkulačka, to je fotoaparát, to je mapa, to je Wikipédia, to je my. Tak prečo? Tak ak my tvrdíme, že pripravujeme deti na život, tak by sme mali ich naučiť efektívne všetky tieto nástroje využívať, ako ich to naučím, keď sú mobily zamknuté v skrinkách. Čiže sú ľudia, ktorí tvrdia, že nie, že mobily nesmieme zakazovať, my ich musíme prikazovať, a kto nemá, si musí kúpiť a musí si nosiť do školy mobil, lebo my ho chceme naučiť, ako s tým mobilom, práci s tým smartfónom, ako riešiť rôzne praktické úlohy, aby sa nestalo, že tie deti výjdu a síce majú drahý mobil, ale okrem TikToku na ňom nevedia nič, akože okrem spustiť, hej, čiže to len ako argument, že vlastne, že to je vyslovene, ako myslím, že pedagogický prúd, ale sú aj experti na vzdelávanie, ktorí tvrdia, že to je pomýlené. To aj vtedy bolo s tými kalkulačkami, že boli ľudia, ktorí hovorili, že ale tie deti už od dnes, aj všetci ľudia, stále budú mať kalkulačku vo vrecku, tak úlohou učiteľa matematiky je naučiť ich s ňou pracovať. No. A to s tým, že či by škola mala učiť deti učiť sa, no samozrejme, že mala. Nehovorím, že by to mal byť samostatný predmet, ale myslím si, že by na každom predmete učiteľ mal občas utrúsiť takú nejakú meta poznámku, že aha, teraz ste videli, že toto sme sa naučili a všimli ste si, že keď som vám to trikrát, proste ako keby komentovať to, čo sa dialo v tej triede a ukazovať im nejaké javy, ktoré vysvetľujú, že ako sa učíme. Čo je napríklad taká, ja som si to nedávno uvedomil, takú zaujímavú vec, že kedysi, keď bol systém, že majstri a tovaríši, tak keď sa mal nejaký učenie naučiť napríklad robiť topánky, tak ako sa to učil? Učil sa to tak, že pozoroval majstra, ktorý to vie, ten majster to robil, majster vyrábal pred ním topánky a ten učeň sa na to pozeral a vlastne videl, ako to robí niekto, kto to vie robiť dobre a snažil sa to napodobovať. A zaujímavé, že tento model učenia sa z našich škôl úplne vymizol. Prečo? Lebo my tých žiakov chceme naučiť učiť sa, ako Arnold povedal, čo je dobrý cieľ, jeden z mnohých, teda, ale dobrý cieľ. A teda, ako by to, ten model majster učeň, ako by to malo vyzerať? Malo by to vyzerať tak, že tí žiaci občas vidia svojho učiteľa, ako sa niečo učí. Proste, keď ti chcem ukázať, ako sa robia topánky, tak ti poviem, aha, takto, a predvádzam ti to, hej. Ak vás chcem naučiť, ako sa učí, tak by som vám mal povedať, no takto, pozrite sa, a teraz sa budem pred vami niečo nové učiť. Alebo keď učiteľ povie, že ako sa riešia slovné úlohy, aha, ukážem vám, dajte mi slovnú úlohu, teraz tá pointa príde, dajte mi slovnú úlohu, ktorú som ešte nevidel, nie takú, že ja som si pripravil. Dajte mi nejakú úlohu, otvorte nejakú zbierku, dajte mi nejakú úlohu, žiaci, a ja vám teraz idem ukazovať, ako ja riešim úlohu, ktorú som nikdy predtým nevidel. A tým, že vám to ukazujem, tak vám ukazujem, ako sa to robí, keď prvýkrát vidíte nejak. A takéto situácie v našej škole nemáme. Tí žiaci nikdy nevidia svojho učiteľa, ako sa niečo učí, alebo ako niečo objavuje. A to je podľa mňa škoda. A tu sa zase dostávame k tým vzdelávacím filozofiám, že toto je zase prístup jednej vzdelávacej filozofii, ktorá sa nazýva, že priame inštrukcie alebo explicitné inštrukcie, ktorá ide akoby proti takému tomu objavovaniu a discovery learning a podobné veci, ktorá hovorí práve toto, že učia sa deti väčšinou imitovaním a že dôležité je najskôr, že ja ukážem, potom my spolu vyskúšame a potom ty to robíš. A to je akoby tá metóda, ktorá sa to snaží akoby zaviesť do výuky tým, že pripraví pre tých učiteľov konkrétne nejaké vyučovacie lekcie, kde je toto zahrnuté. Že presné akoby vysvetlenie toho, ako ja niečo robím ako učiteľ, aby som ti to ukázal a ty to potom imituješ. Že to je taký akoby opačný prístup k tej filozofii vzdelávania, ale to je taký doplnok k tomu, tej úvodnej debate o metodách. Na YouTube sú také videá od jedného z najlepších nejakého majstra, neviem čoho, Veľkej Británii v sudoku. To sú videá, čo majú milióny videní, ja som úplne z toho bol šokovaný. A to vyzerá tak, že on si proste sadne, teraz klikne na nejaký link, sa mu zobrazí nejaké sudoku a on ho teraz proste rieši a komentuje. Hej, nič iné, to je celé. Proste on vidí sudoku,
tuto pozriem sa sem, aha, tu vidím toto, teraz tu použijem takú, proste prvýkrát to vidí, naživo to rieši, komentuje to, milióny videní. Hej? Lebo všetci, ktorí riešia sudoku, toto považujú za vynikajúci spôsob, ako sa učiť. Čiže to len som chcel, akože v sudoku sa to používa, mohlo by sa to aj v tej matematike, že... Na YouTube sú už aj videá, kde výskumníci ukazujú, ako čítajú štúdie a knihy, a ako sa učia nové veci. Že akoby, ako postupujú, čo si prečítajú prvé, čo si zopakujú viacejkrát, čo preskočia, k čomu sa vrátia a že akoby vôbec vedieť čítať štúdie a učiť sa nové veci, nové zručnosti. To je tiež niečo, čo sa dá naučiť cez YouTube od skúsených vedcov. Mimochodom, to, tak môže, to je koncepcia, keď sa to objavilo, on sa myslím, že prvýkrát objavilo v súvislosti s tou Khan Academy, čo možno viete, to je taká stránka toho Salmana Khana, kde sú 10 000 videí, kde on vysvetľuje niečo. A mnohí učitelia to začali, žiaci to začali používať, učitelia to začali používať a vlastne sa objavil taký koncept, volá sa to, že flipped classroom, že otočená trieda. A ten systém spočíva v tom, že učiteľ povie deťom, že ideme sa učiť sčítovať zlomky, pozrite si na Khan Academy, ako sa to robí, alebo si pozrite proste nejaké videá, že čo je to sopka a prečo to vybuchuje. A zajtra na hodine sa o tom budeme rozprávať. Teda ten koncept spočíva v tom, že deti sa učia z pozerania videí, asi nie všetko sa tak dá naučiť, ale všeličo áno, a potom prídu na hodinu a už im ten učiteľ nevysvetľuje, čo je to sopka, prečo to vybuchuje, to už oni vedia z toho videa, akurát on sa ich opýta, bolo vám tam všetko jasné a dá im nejaké kontrolné otázky a pokiaľ oni majú nejaké otázky k tým videám, tak sa o tom rozprávajú. Čiže to je tiež vlastne koncept, ktorý to učenie outsourcuje vlastne z tej školy. Pekný spôsob, ako riešiť nedostatok učiteľov a... Hej. Mne na tom vadí jediná vec, už dáme priestor na otázky, mne na tom vadí jediná vec, že tá, podľa mňa si tá škola dnes už uzurpuje príliš veľa času žiakov, viac než má nárok. Mne by sa páčilo, keby každý deň škola končila o 12, lebo ja som zastanca života po škole. Hej, škola nemá vyplňať celý život tínedžera. A na tejto metóde mi vadí to, že oni ešte tie decká chudáci si večer o 7 musia pozerať video o sopke, aby na druhý deň mohli s učiteľom diskutovať. Čiže môj ideálny model by bol taký, že prvé 2 hodiny deti v škole sedia a pozerajú videá, a ďalšie 3 hodiny sa o tom s učiteľmi rozprávajú a potom idú domov a doma si už nemusia púšťať videá do školy. To je ako ďalšia domáca úloha vlastne. Áno, to je akoby presne ten prístup, ktorý sa akoby dobre a ľahko povie a že nie je to tak akoby, že prečo to všetci nerobia, ale že to je akoby extrémne ťažké aplikovať do fungujúcej školy. Áno, ale ja sa použijem ako príklad toho, že toto si presne predstaviť, že toto je niečo, čo vyžaduje nejakého riaditeľa, ktorý má odhodlanie, ktorý má skúsenosti, ktorý si toto naštuduje a potom začne to zavádzať tým štýlom, že začne učiť učiteľov, ako to robiť a nejak to s ním konzultovať a že to sa nedá keby nariadiť z ministerstva. Je takáto nejaká vec, že to vyžaduje samozrejme tú školu, že ona musí byť tá jednotkou, to jednotkou, ktorá príde s takouto inováciou a začne ju aplikovať do praxe. Že? Nariadiť sa to nedá, úplne by na začiatok stačilo, keby to ministerstvo povolilo. My sme ešte pred, neviem koľko to je, mali v zákone, že vyučovacia hodina musí trvať 45 minút, hej, na každej jednej škole, každý deň v roku, čiže hej, aj to bol veľký boj, ktorý trval 10 rokov, kým niekto presvedčil ministerstvo, že nemusí trvať každá hodina 45 minút. A čo sa stalo, že 98% škôl pokračuje 45 minút? To už je iná otázka. Ale to je super. Že ale tí, čo chcú, lebo tí, čo chceli doteraz, ako keby nemohli, lebo hej, keď to video malo 50 minút, tak mali problém, lebo sa to nezmestilo do 45 minút. Ale to je pekná ukážka toho, že keby sme zrušili to ministerstvo školstva, tak ja si myslím, že veľa ľudí by sa to nevšimlo. Hej, ja neviem, že máme rušiť ministerstvo školstva. Ale hovoril, to chce, ty si povedal, že by to mnohé školy robili ďalej, áno určite, ale aspoň by tie, ktoré to chcú skúsiť, by to mohli skúsiť. No presne toho som najväčší zastanca, že hej, tým, čo tu nech skúšajú. Ďakujem za slovo. Rád by som nadviazal na vašu diskusiu o ChatGPT. A čo by to bolo asi za diskusiu za posledný rok, keby aspoň raz názov tohto chatbota nepadol. V prvom rade súhlasím s tým, čo ste spomínali, že asi tento nástroj nie je možné zakázať, lebo ak by sa o to aj štát pokúsil, tak za 2 hodiny máme peer-to-peer, open source riešenie, voľne byť dostupné k stiahnutiu. Ale na čo by som sa raz pýtal, tak evidujem, že zhruba už asi, čo som nejak, keď som ešte študoval sociálne vedy a verejnú politiku, narážame na nejaké limity, čisto prípravy iba na nejaké testy, monitor a podobne, že to proste
nie je úplne optimálne, lebo tie deti sa učia učiť na testy, ale nie tú samotnú látku. Teraz ChatGPT to vyzerá tak, že narážame ako keby kvázi na limity písania paperov a esejí. Aj keď zároveň, ak pani profesorka na strednej škole mala problém s tým, že decka generujú takto tie papery v ChatGPT, tak je to zase dobrý príklad poukázať na to, že stále sú to iba nejaké probabilistické systémy umelej inteligencie, ktoré nemajú ľudský spôsob zdôvodňovania, argumentácie a kritického myslenia. A dá sa na to pekne poukázať, lebo predpokladám, že pani profesorka mala 8 alebo 9 z 10 esejí takých istých, vzhľadom na trénovacie dáta, z ktorého ten model vychádza. A čo som sa chcel spýtať, tak ako nejaké plošné testovanie vidíme, že nemusí byť úplne efektívne, ako alternatíva vyzerali byť papere, aby sa deti naučili rozmýšľať a používať svoj mozog v škole, čo by mal byť asi zámer. Tak aké je nejaké východisko z toho, lebo tieto modely ešte teraz pár dní dozadu samotné OpenAI spúšťalo celý market s vlastnými chatbotmi, ktorí môžu by ľudia spúšťať. A kým tento kvázi gamble vyjde, tak v podstate to bude ako App Store, ale Google Play, ale pre chatboty a veľké jazykové modely. A vyzerá to tak, že ako nevyhnutné, že tieto veľké jazykové modely zmenia náš spôsob práce a môžu byť kvázi akože tutor a zároveň môžeme mať veľké benefity z toho ušetreného času a z nákladov obetovaných príležitostí, ktorým sa vyhneme. Tak moja otázka by smerovala na toto, že ako nejaké monitory, OK, nie je to úplne optimálne, nejaké paper essay, vidíme, že tie deti na to vedia teraz tieto veľké jazykové modely používať, tak aká bude nejaká metrika, alebo čím budeme potom za pár rokov merať kvalitu toho školstva, alebo aký tam má byť spôsob testovania tých detí. A vôbec má tam byť nejaký takýto spôsob testovania na známky, alebo na niečo takéto? No, takto, ja si myslím, že my teraz vlastne to ChatGPT ešte ako keby bol teda vôbec tie umelé inteligencie, on to nejako nabieha a podľa mňa bude nejaká taká fáza takého toho osiahávania a vlastne postupne aj to školstvo sa bude musieť naučiť nejak sa spamätať a osahať si, že na čo je to dobré, na čo to nie je dobré, aké to má výhody, aké to má nevýhody. Ja si myslím, že ono sa to po nejakom čase, že sa naučíme s tým žiť. Tak napríklad sa povie, že tak dávať deťom, že napíš proste doma esej o sopkách je úplná blbosť, lebo proste on to dá do ChatGPT a ten to napíše a ja to nezistí. Takže tento, pochopíme, že tento typ zadaní už je navždy pase. Ale zase, tak môžeme možno vymyslieť niečo iné. Možno to bude viesť k nejakej renesancii ústneho skúšania. My sme teraz ako keby v takej fáze, že kedysi sa skúšalo veľa ústne a potom to všetko prevalcovali písomné eseje, písomné testy a tak ďalej. Teraz sa zrazu zistí, že najlepšie je, keď sa ja s tým žiakom rozprával, lebo vtedy vidím, že nepoužíva ChatGPT, tak možno sa tá škola viac zase preorientuje na tie ústne skúšky, možno, že sa nájde spôsob, proste ten ChatGPT vám povie tie fakty, ale keď sa ja vás opýtam na váš názor, alebo sa vás opýtam, že povedzte mi dôvody, prečo si myslíte, že by, ja neviem, niečo, tak že to nie je otázka faktografie, ale je to otázka vášho názoru, vášho postoju, vášho proste tak. A už viem, ako tam deti napíšu, že napíš mi názor nejakého osmaka, ktorý potrebuje urobiť nejakú skúšku. Áno, skúšku, ale a tak ako Chápem. Hej, tak keď poviem decku, že povedz mi 5 dobrých vlastností tvojho brata a 5 zlých vlastností tvojho brata, tak ten ChatGPT to nevie urobiť, lebo nepozná jeho brata. A možno, že keď tom vygeneruje niečo generické, 5 dobrých, tak otázka je, či ten učiteľ pozná toho brata. Ale proste, čo tým chcem povedať, že možno tí učitelia nájdu spôsob, ako s tými žiakmi, proste čo im zadávať, takže im ten ChatGPT nepomôže. Alebo naopak, pochopíme, že je blbosť snažiť sa vymyslieť zadanie, kde odblokujem to ChatGPT, to sa proste nedá.
tak prejdeme na systém Open Book Exam, to znamená, že dostaneš jak úlohu, alebo projekt, alebo problém a môžeš používať všetko. Ale teda, hej, tak až jak príde, áno, rozmýšľal som nad tým, ako to riešiť, ChatGPT mi poradil toto, brat mi poradil toto, toto, OK, a jednoducho, že hej, Open Book Exam, že môžeš používať čokoľvek, ale hej, to sa najviac blíži tej realite. Väčšinou my v realite, keď riešime problém, tak môžeme používať nie úplne čokoľvek, ale teda, čiže otázka je, či tá škola, keď chce byť autentická, či má vytvárať nejaké skleníkové prostredie, kde je všetko zakázané, hej, keď ten žiak vždy bude v realite tie pomocky mať. Čiže možno, že to dospeje do štádia, že tí učitelia si povedia, OK, vždy môžete akurát to vedie potom k tomu, že sa niektoré veci nemôžem pýtať. Nemôžem sa pýtať, čo je najvyššia hora na svete, lebo to je pre majiteľa ChatGPT blbá otázka, hej, ale proste... Akorát ten modrý človek povedal, že či má byť škola inkubátor alebo simulátor. To si povedal, myslím, že ty si o tom tak napísal, že... Že či má sa snažiť simulovať to, čo sa deje vonku, alebo... Takže na to je veľmi, veľmi ťažké odpovedať, ale podľa mňa to by veľmi zaujímavé sledovať. Už teraz, ináč keď si dáte, že ChatGPT a school alebo education, tak už teraz sú toho akože mraky nápadov, čo ľudia vymýšľajú, že na čo by to bolo dobré a tak. Ale to ja beriem stále ešte len také, jednak ešte tie boty nie sú v tom svojom finále. Napríklad jedna konkrétna aplikácia, tá spomínaná Khan Academy, to je web, ktorý vlastne učí cez nejaké videá milióny detí po svete. Tak oni boli jedni z prvých, ktorí tam zaviedli takéhoto bota, založeného na AI, ktorý, to je vlastne taký tutor toho žiaka a ten žiak ani nevie, že to je bot. Proste ten žiak tam dostane nejakú úlohu a teraz nevie, hej? A ten bot, tak čo Jim, nevieš ako začať? Čo máš problém? Čomu nerozumieš? A teraz ten bot sa normálne s tým žiakom rozpráva, dáva mu návody, opravuje ho. Hej, proste, a ten žiak má pocit, že tam na opačnom konci sedí nejaký učiteľ, ktorý ho tam sleduje a radí mu a pritom je to nejaká AI. Tak to mi napríklad príde geniálne riešenie, lebo tam je stále online 200 000 detí a oni nemôžu mať 200 000 živých tutorov. Hej. Takže napríklad toto je jedna z aplikácií AI vo vzdelávaní, ktorá mi príde akože veľmi dobrá a ona bola špeciálne trénovaná, to nie je nejaký generický bot, to je proste špeciálne bot vytrénovaný pre Khan Academy, hej? A funguje skvelo. Ja by som sa chcel opýtať, vy ste spomínali v podstate, že v roku 2004 došlo k tej koncentrácii tých pravomocí a tie pravomocí boli asi podelené na tie jednotlivé obce a možno tým riešením je tá municipalizácia, neviem čo, tá v podstate konsolidácia. Tak by som sa chcel opýtať, že kde to vlastne jasne, prečo to už vlastne nevidíme. Už je to tých 20 rokov, vidíme, že to zlyhalo a môžeme to napraviť. A ešte k tomu možno nejakú dodatočnú otázku, že či to ministerstvo školstva by teda malo byť, či by sme to nemohli nechať na tom, predsa len na tom trhu, na tej konkurencii, aby tie školy sa pobili o tých jednotlivých žiakov. A možno, či by to nebolo tým riešením aj jednak tej konsolidácie a jednak všetkých ostatných možno problémov, ktoré vystávajú, pretože vieme, že tá konkurencia by možno donútila jednotlivé školy flexibilnejšie pristupovať k tomu školstvu. Ďakujem pekne. Tak tá municipalizácia by inak bola výborná nielen pre školstvo, ale pre tisíc iných vecí. To je ako veľmi zlý model, aby si každá malá dedinka s 200 obyvateľmi sama spravovala proste hasičov a všetko. Takže teda v niektorých tých oblastiach to máme, asi hasičov nemajú svojich, že v niektorých tých oblastiach sa to darí urobiť tak, že sa proste povie, že my 5 obcí budeme mať spoločnú hasičskú zbrojnicu, ale s tými školami to nie je tak jednoduché. Áno, tá chyba sa stala, problém je proste v tom, že to je veľká vec, akože urobiť municipalizáciu, to je akože jeden mamutí, že to by ozaj tá vláda musela unizóno chcieť a ísť do toho a vedieť to tým občanom vysvetliť. Ja sa trošku bojím, že u nás je opačný trend, že u nás nie je trend, že by sa... To je vec ega, hej? Proste, že vy sa vlastne... To sa musí 10 obcí dohodnúť, že oni sa proste zlúčia a nebude 10 starostov, ale bude nejaký jeden council, jeden starosta a nebudú mať 10 separovaných rozpočtov, ale jeden spoločný.
a nebudú si v tej bošácej sami tú školu správovať, ale bude nejak... Čiže to je o odovzdaní právomoci istých, aj a u nás je skôr opačný trend, u nás v tých väčších mestách sú tendencie, že sa chcú tie, každú chvíľu počujem, že bolo referendum, že sa niekto odtrhne od Košíc a odtrhne od neviem čoho, takže u nás bohužiaľ to je taká kulturálna vec, proste my sme veľmi taká rankingová spoločnosť, že si potrpíme na tie statusové veci a proste byť samostatná obec, to je väčší status, ako byť jedna z 15 obcí, ktoré tvoria nejaký konglomerát, takže nebude to ľahké, tí ľudia budú proti tomu. Hlavne keď sa už to raz ľuďom dá, dali sa im právomoci, dali sa im funkcie, dali sa im peniaze, hej? A teraz sa im to má zobrať, tak je to veľmi ťažké. Ale bolo by to podľa mňa potrebné, bolo by to úplne v súlade, proste keď si pozriete, akú veľkosť majú municipality v Európe, tak taký roztrieštený, ako sme my, hádame, nie je druhá taká krajina, je to proste veľmi neefektívne mať ich veľa, tak malých. A tá druhá vec, tam zaznelo slovo konkurencia. Ja úplne nie som v tomto ako keby priaznivcom takého toho tvrdého modelu, že vpustíme do toho školstva ten kapitalizmus a tú konkurenciu a trh a že však oni sa vybijú a tí slabší zahynú a tí silnejší zostanú. Neviem, nejako sa proste sa mi zdá, že to školstvo úplne sa na toto nehodí, ale súhlasím s tým, že to naše školstvo trpí tým, že my tam absolútne nemáme žiadne mechanizmy, ktoré by podporovali kvalitu, podporovali iniciatívu. Ja nehovorím, že to musí byť akože trh, hej? Ale pravdou je, že u nás či dobrá škola, či slabá, však Robo robil nedávno takú štúdiu, že si proste pozrel 50 najhorších škôl na Slovensku. To je brutálne, aké strašné výsledky tie školy majú. A oni už tak fungujú proste 20 rokov a nič sa nedieje. Nikto ich nepopoťahuje, nikto im nevzal peniaze, nikto im nepridal peniaze, nikto ich nerieši, inšpekcia tam ani nebola. Jednoducho, že u nás môžete byť katastrofálna škola 30 rokov a nikto si to ani len nevšimne. Hej? Tak toto je zlé. Mali by v tom školstve existovať mechanizmy. Hej? A pritom nie, že by to nebolo vidno, lebo tí žiaci z tých škôl sa zúčastňujú na tých testovaniach všelijakých, na tom testovaní 9 a na kompare a na PISA a neviem kde. Takže mi tie výsledky vidno, že sú strašné. A napriek tomu proste urobí sa jedna tlačovka, že tam a tam sú strašné výsledky a tým to celé skončí. Čiže ja nie som zastanca úplne toho, že zmeniť ten školský systém na nejaký divoký trh proste, boj o žiakov, ale súhlasím s tým, že by som hľadal nejaké mechanizmy, ktoré budú podporovať tých dobrých a buď eliminovať, alebo zlepšovať tých slabých. Že nejaké, že toto tam úplne chýba a to je veľmi, veľmi zlé. Zriadovateľmi tých najhorších škôl sú práve tie malé obce, ktoré naozaj nemajú kapacitu, schopnosti, možnosti. Tí najhorší. Áno, áno. Aby dokázali tie školy nejak manažovať. A čo je možno, že paradoxne, že tie školy sú pomerne veľké. Tam sú stovky žiakov, že tam priemerný počet žiakov, myslím, že okolo 400 na jednej škole. Takže to sú veľké školy s veľmi nefunkčnými samosprávami. Neviem, či viete, že u nás máme tretina základných škôl na Slovensku sú také tie malé školičky, mnohé z nich ani nemajú ten druhý stupeň, to sú len, že 1 až 5, že prvý až štvrtý ročník, pardon, a majú v každej triede 8 detí. 30 detí, to je škola už s riaditeľom aj s upratovačkou, 30 osôb. Hej. To sú tie strašne drahé školy a podľa mňa by sa mali proste zrušiť. A teraz je o ten argument, že prečo? Oni samozrejme, tí rodičia, nechcú, aby sa tá škola zrušila, lebo takto to dieťa ide cez cestu aj v škole a tak by muselo ísť proste 7 minút autobusom, alebo taxíkom, alebo niečím. Takže oni chcú mať proste tú svoju školičku tam v tej dedine, na tých Lazoch. Problém je, že tieto školy sú vo väčšine prípadov dosť nekvalitné. To sa nedá, keď máte školu z 30, proste, že traja učitelia. Viete, na veľkej základnej škole máte po obede ponuku 40 krúžkov. Máte na výber z troch cudzích jazykov. Koľko krúžkov môžu mať oni ponúknutých, keď tam sú spolu riaditeľ a učiteľka jedna? Koľko asi tak po obede majú krúžkov tie deti? Akú veľkú knižnicu má tá škola? Aký veľký školský dvor majú? Proste koľko cudzích jazykov sa tam asi učí? Tie školy, a to teraz to nehovorím dojmy, to sú dáta, keď si pozriete výsledky testovania 9 alebo výsledky PISA a pozriete si malé školy, tak tie školy proste výrazne horšie dopadajú. Takže podľa mňa tých rodičov by bolo treba presviečať, že my vám tú školu tu chceme zrušiť,
a budeme voziť vaše deti autobusom 7 km do spádovej školy v obci, ale dôvod je ten, že my chceme pre vaše dieťa lepšie vzdelávanie, vy ho handicapujete tým, keď ho máte v tejto malej polofunkčnej škole. No. A to by veľmi pomohlo, keby sa zrušilo 800 malotriedok, tak by sa ušetrilo strašne veľa peňazí, tie deti by dostávali kvalitnejšie vzdelanie. To s tými peňazmi by som bol ako opatrný, tam myslím, že to rátali na milióny, ale určite akoby tá kvalita trpí, keď nie sú na tie úspory z rozsahu, že keď je to naozaj na kolene robené. Tak tam bolo. Moja otázka smeruje k tomu, že my sa tu pohybujeme vo veľmi takých krásnych ideáloch a ja teda považujem za milosť alebo šťastie, že som súčasťou jednej menšej školy, ale súkromnej, kde sa snažíme implementovať tie nové trendy a není tam anonimita a myslím, že je to veľmi, veľmi dobré. A s tým, čo zhruba 10 rokov teda sa venujem tejto oblasti, to, čo som šokovaná, že keď rodičia prichádzajú k nám s rôznymi skúsenosťami, ktoré zažívajú teda v takom, nazvime to, bežnom školstve, kde sa až tak nesnažia o nejakú tú kvalitu, nejaké vyskúšať, nejaké nové spôsoby, tak si uvedomujem, že jedna vec, ako ste na začiatku spomínali, je teda tá obsahová reforma, ktorá je ľahšia. Ale úplne iný súdok je, že z môjho pohľadu vidím, že to chce kultúrnu reformu. Že naozaj to chce pritiahnuť do školstva ľudí, ktorí to robia z presvedčenia, s láskou, ktorí sú ochotní sa vzdelávať, pre ktorých teda práca s mobilom a s umelou inteligenciou není niečo úplne že iná planéta, pretože vidím aj to, že bežný Word niektorým ľuďom, učiteľom robí problém. A teda moja otázka znie, či ste ideálna, alebo teda ideálna nejaká, že ako by sme mohli podnietiť tú kultúrnu reformu a dostať do školstva, aj do základného školstva, aj do škôl ľudí, ktorí sú vysoko kvalifikovaní a ktorí sú príkladom pre tie deti ako osobnosti, ktorých vedia inšpirovať, ktorých potiahnú, tak ako napríklad profesor Hejny potiahol vás a ďalších iných. Tak to je veľmi ťažká otázka na záver. Akože tá téma tých učiteľov, oni tí učiteľia sú úplne kľúčoví, lebo škola je budova, to je nič. Tam proste 80% celej tej kvality toho systému tvoria tí učiteľia samozrejme. Čo si napríklad náš štát neuvedomuje, keby ste si pozreli za posledných 10 rokov, ako sa používali všetky peniaze z eurofondov a plánov obnovy a neviem čo, tak toto je prvýkrát teraz v súvislosti s touto reformou, že sa zakladajú tie RCPUčka, tie regionálne centra metodickej, čo podporí učiteľov a že sa investuje do tých učiteľov, keď si pozriete za posledné roky, to všetko išlo na notebooky, na nejaké elektronické tabule a neviem aké proste veci a keď sa malo dať učiteľovi 30 eur za to, že vypracuje nejaký metodický materiál, tak sa povedalo, že nie, radšej kúpime za 500 eur notebook. Čiže to je proste jeden problém aj systémový. Nakoniec keď som ja, ako teraz nechcem to vzťahovať na seba, ale ja som rozprával svoj príbeh. Ja som vyštudoval matematicko-fyzikálnu fakultu, vedecký smer, všetky skúšky za jedna. A keď som povedal ministrovi školstva, že chcem byť učiteľom na Gamči, tak on sa na mňa zatváril, že čože, že to nie, musíte ísť na vysokú školu robiť asi. Hej, proste, že čiže už tam ste videli, že on, ten minister školstva, mal pocit, že ja tam nepatrím s takými výsledkami, čo je absurdné, hej, úplne. No,
Akože to je zložitý problém, tých dôvodov je veľa, to nemá jednu príčinu. Ako, samozrejme, že tie peniaze, samozrejme, to si povedzme a poďme ďalej, hej, že pri tých platoch, aké sú, aj keď je to relatívne veľmi rozdielne, že v Michalovciach je učiteľ rádovo lepšie platený ako v Bratislave, myslím, životným nákladom, v absolútne rovnako, ale proste, čiže, ale všeobecne sú tí naši učitelia veľmi zle platení, to je jedna vec, ale zďaleka nie jediná, no. Druhá vec je, že to školstvo nemá to cvek, ako by som to povedal, hej? Že každý ten rezort má nejaký imidž. Hej? Takže, a to školstvo si ten imidž, ono sa asi samo pokazilo, ale proste nemá ten imidž, takže mnoho ľudí si povie, pojem do školstva, kolujú rôzne hrozostrašné historky, čo sa na tých školách deje, myslím, z hľadiska tej klímy, tej organizácie, spôsobu riadenia, tak si ľudia povedia, že chcem ísť, aj keď teda v tých korporátoch to tiež nie je vždy úplne ideálne, ale keď Slovenská komora učiteľov si povedala, že ide riešiť problémy učiteľov, tak prvé, čo vyskočilo, je mobbing a bossing. Akože naše školy sú absolútna liaheň mobbingu, bossingu. A to sa proste vie. Tak prečo by tí kvalitní ľudia mali proste ísť do prostredia, ktoré ako... Toľko čudných vecí sa o ňom hovorí. Navyše tí učitelia samotní, a to je veľký problém, oni roky bojujú za zlepšenie svojich podmienok a bojujú za ne tak, že rozprávajú o sebe také tie zlé príhody. Ja mám 700 hrubého a ešte musím mať 2 joby, aby som uživil rodinu. Oni to myslia dobre, oni si tým chcú vymôcť zvýšenie platov. Ale celá republika počúva, že byť učiteľom znamená, čiže oni, aký imidž oni tej svojej profesii, hej? Koľkokrát ste počuli nejakého učiteľa povedať, ja som hrdý, že som učiteľ, ja som šťastný, že som učiteľ a nevymenil by som to za nič na svete. Ja som to nepočul povedať, myslím na verejnosti, nie v súkromí. Hej? Čiže tí mladí ľudia, keď zvažujú tie rôzne profesie, tak im chýbajú v tom školstve nejaké pozitívne proste vzory. Niekto, kto by im povedal, že poď, je to super, hej? No, vedia, že to je platovo mizerné, vedia, že v tých školách je zlá atmosféra, vedia, že počúvajú tých učiteľov, že to je horor, takže to je jedno s druhým a pritom ja by som kľudne podpísal, že to je skvelá profesia a teda ja som bol iba asi 6 rokov učiteľom, ale doteraz, ja sa celý život v tom prostredí pohybujem. Myslím si, že to je proste skvelá profesia, že áno, v korporáte máte možno dvojnásobný plat, ale ja by som nikdy nevymenil proste nejaký open space v korporáte za proste to, že sa... Hej, že, čiže, ale toto treba viac asi hovoriť. No. Čiže je to zložitá problematika. Nečakajte v blízkej dobe nejakú zmenu v tomto. Ja nečakám. Otázka je ako. Nie tie dôvody, ale čo môžeme robiť, aby sme trošku... Tie peniaze by totiž bolo treba nielen na tie platy, ale aj vôbec na to pracovné prostredie tých učiteľov, na to, aby mali oni možnosť sa vzdelávať. My sa snažíme rôzne neziskovky robiť pre učiteľov vzdelávanie, ale nemáme šancu, ale máme problém, že oni si im to nemajú si to ako zaplatiť. Hej? Tak proste to nie je len o tých platoch, to je vôbec o pracovnom prostredí, o podmienkach na vzdelávanie, o nejakej starostlivosti, o zdravie, o nejakom proste, teraz sa veľa hovorí o tom well-beingu, že keď chceme od tých učiteľov, aby mali nervy a boli milí a usmiatí na tie deti, tak oni nemôžu byť proste vystresovaní pred zrútením, zdravotne oslabení, neviem čo. No, toto ten štát si neuvedomuje. Tak ja možno, že začneme s vyšľaním prestíže učiteľov a spýtam za vás, že či máte nejakú predstavu, koľko je priemerná mzda učiteľa tento rok? Zakrište nejaké typy? 1400 eur. 1800. Bavíme sa o hrubé mzde. Je to 1800 eur. Čo teda veľa ľudí ani nemá takú predstavu o tom, a ja sa pýtam novinárov častokrát, a oni mi hovoria také typy 1200, 1300. Takže stále majú relatívne nízke mzdy a ja určite by som dopriel každému kvalitnému učiteľovi dvojnásobnú mzdu. Ale keďže tu Bratislave... mzdu, lebo tam ide o to, že tí mladí... Áno, áno, to je ten problém. Násobná, ja neviem, aj s nejakými tými prípadkami, možno 1100, 1200, čo tu v Bratislave je absolútne pod mzdami, ktorú zarábajú začínajúce predávačky v malom obchode. Takže hovorím, je to zložitý problém, ale možno, že začať tú informačnú kampaň, že teda
Tá situácia sa zlepšuje, že pred 10 rokmi učiteľa zarábali v zásade priemernú mzdu v hospodárstve, dnes zarábajú nejakých 125% priemernej mzdy. Ale to, čo tu zaznelo, že tá učiteľa, že majú nízku prestíž na Slovensku, to je vidno aj v dátach. Aj OECD robí nejaké štatistiky, kde sa pýtajú ľudí, alebo pýtajú sa samých tých učiteľov, že či majú pocit, že spoločnosť si váži ich profesiu, tak Slovensko je absolútne na chvoste, nejakých 20% učiteľov má takýto pocit, a napríklad Fínsko je niekde úplne hore, tam okolo 60-70% učiteľov má pocit, že si vážia ich profesiu. A moja taká hypotéza je, že tak trochu to pokazili komunisti, že ešte za tej prvej Československej republiky byť učiteľom bolo také naozaj niečo veľké, že tí ľudia mali nejaký rešpekt, nejakú prestíž, a ja si rád pozerám také staré filmy, ktoré majú odzrkadlovať práve toto obdobie Československa, a tam tí učiteľia naozaj mali iné postavenie. No a potom, keď prišli komunisti, tak oni častokrát využívali tých učiteľov ako takú nejakú svoju predloženú ruku na tú indoktrinizáciu. A úplný opak bol napríklad vo Fínsku, kde tiež mali problém s rôznymi agresormi, ktorí si chceli podmaniť, napríklad tiež Rusy. A tam tí učiteľia hrali úplne opačnú rolu, že oni ich nazývali, že sviečky národa, a oni bojovali, oni boli tým aktívnym prvkom odporu voči okupácii a voči externým nejakým agresorom. Takže toto je iba taká kultúrna vložka. A teraz asi posledná otázka dnesného večera, lebo sme to trošku pretiahli. Dobrý deň, ja by som sa spýtal aj z pohľadu tých detí trošku, aj z pohľadu zamestnávateľa. Ja mám takú dceru, ona chodí teraz na gymnáziu, a mne sa páčilo to prirovnanie, že tie deti to dostali natvrdo tých 13 rokov, koľko musia chodiť na základnú a strednú školu. Lebo ja ho tak pozorujem, tú moju dceru, a ona chodí na druhú stranu Bratislavy do gymnázia, odchádza o pol 7 ráno, aby bola o 8 v škole, potom tam má 7 hodín, a prichádza o 4. o pol 5. domov, v podstate ako človek z práce, takmer. No a potom sa ešte má pripravené ďalších 6-7 hodín, čo ja neviem, trvá 2-3 hodiny, alebo neviem, koľko sa môže učiť. A vlastne to dieťa má vyplnený čas od pol 7 rána do 7-8 večera. Samozrejme, popri tom má aj športové aktivity, hra tenis, tancuje a tak, ale naozaj, že je to dosť, som sa tak nad tým zamýšľal, že či by viac tie deti nemali mať menej hodín toho učenia v tej škole a trochu viac času na tú prípravu, možno keď je tá téma v tých deťoch. A druhá vec, ako z pohľadu zamestnávateľa, podľa mňa školstvo by si malo uvedomiť, že ono musí poskytovať nejaké výstupy do budúcna aj pre to dieťa, aby malo nejakú konkurenčnú výhodu, lebo ja ako zamestnávateľ sa stretávam s tým, že zamestnávame maturantov, a oni prídu a po 4 rokoch na strednej a asi 6 na základe, oni nevedia komunikovať v angličtine, hej, proste ako žiadna znalosť komunikácie, nič, takže niečo také, alebo s Excelom majú problémy. Naozaj mladí ľudia, ktorí jedú na vysokú školu, jedú do práce, majú pracovať v administratíve, majú s tomto výrazný problém. Čiže tieto školstvo by nemalo mať nejakú úroveň tých výstupov, aby sa tí ľudia mali lepšie, aby mohli viac peniazy zarábať, a potom aj to ohodnotenie tej kvality, ktorú poskytujú učiteľia, možno by bolo väčšie. Naozaj priemerná mzda v hospodárstve je 1400 eur momentálne, takže aj to ohodnotenie učiteľa nie je až také zlé, ako bol pár rokov dozadu. Posunulo sa to ďalej. Áno, máte pravdu, však ja som to pred chvíľou spomínal, keď sa bavili o tom konkurenčnom prostredí, že v tom školstve je málo takých nejakých externých mechanizmov kontroly, alebo proste, že my sme majstri sveta v písaní papierov a dokumentov, a my si proste vybásnime, čo by ten maturant, to je také, že profil maturanta alebo profil absolventa školy, a to je taká slohová práca, že absolvent nášho gymnázia bude vedieť toto, toto, toto. A my sa uspokojíme s tým, keď to tak pekne vieme napísať, a už veľmi málo energie venujeme tomu, aby sme aj kontrolovali, či sa to ozaj v praxi plní. Ono sa to v praxi veľmi často neplní a vôbec nemáme žiadne mechanizmy, že a čo teraz, keď sme zistili, že polovicu toho, čo sme si napísali, neplníme, tak teraz čo ideme urobiť? Alebo proste, že toto už, že my len tie vstupy riešime, ako keby, alebo tie plány, že čo chceme. No. A toto je veľký problém. A trochu tu pred chvíľou nikto spomínal všetky tie testovania, tak to je ale jedna z mála vecí, ktoré máme v tom systému. Sme to testovanie 9, ktoré musí písať každý deviatak. Už nech to je, aké je, a môžete mať výhrady v určitej forme testov a tak ďalej.
ale je to možno jediné objektívne meranie, ktoré sa v tom celom systéme základných škôl deje, že sa niekde zozbierajú dáta, čo vedia žiaci z jednotlivých škôl, z matematiky a slovenčiny. Nie jediné, my robíme ešte aj napríklad to komparo, ale to zase nerobia všetky školy a tak, takže to testovanie 9 je ozaj jediné, no a tam sa ukazujú priepastné rozdiely medzi školami, že 9 tak zo školy A má 3x toľko bodov z testu, ako 9 tak zo školy B, priemerný. A týmto skončí, ako keby to nemá krok B, že aha, tak teraz sme zistili, že tu sú školy. Takú pikošku vám poviem, že to sú testy väčšinou, alebo mnohé tie testy sú s výberom odpovede, že sú 4 možnosti a žiaci zaškrtávajú jednu správnu. To trošku viete matematiku, tak viete, že pravdepodobnosť uhádnuť je 25%. To znamená, že keď vy v takomto teste máte 25% bodov, tak to je nič, to je náhodný výsledok. To by mali opice v zoo. Keby ste do klietky zoo dali tie harky odpovedové a ceruzky a tá opica by zobrala ceruzku a na tom harku by vyznačila nejaké odpovede, tak by mala štatisticky 25% správne. Hej? Čiže tomu sa aj v tej teórii testov hovorí orangutanovo skóre, ozaj sa to tak volá. No, ja vám chcem povedať, že my máme na Slovensku školy, ktorých žiaci majú v priemere orangutanovo skóre, že oni v tom teste preukážu vedomosti na úrovni opic, že nula. Že nulový nárast oproti opici. Hej? Čo je úplne šokujúce, hej? Že ak sa tí žiaci čo len trochu niečo naučili, ak ten žiak má trojku z tej matematiky, tak by mal mať 30-40% z toho testu, lebo musí mať niečo viac ako tá opica, ktorá má 25%. Hej? No ale sú školy, kde priemerný výsledok je 25%. Čiže a vie sa to, vie sa, ktorá je to škola a nestane sa nič. A toto ja považujem za veľký problém. No. Čiže to som neodpovedal na vašu otázku, ale som potvrdil, že máte pravdu, že je to problém. Tak. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. Sme veľmi radi, že vás prišlo toľko a že sú to úplne noví ľudia, ktorí nechodia na naše ekonomické reči a nesledujú INES, tak týmto vás vyzývam, aby ste sa pridali do skupiny ekonomické reči na našom Facebooku a aby ste prišli aj na nejaké ďalšie takéto podujatie. Ďakujem Vladovi, že tu bol a že... Ja ďakujem za pozornosť. Že nám porozprával veľmi zaujímavé veci aj zo svojej minulosti, aj o tom, ako vníma školstvo. A my tu ešte možno chvíľu pobudneme, tak budeme radi, keď sa zastavíte pri nás a dáte si možno nabarať nejaké pivo. Ďakujem pekne.